sa ospravedlňujem, ale bohužiaľ fúka nám tu vietor a nedokážem nič robiť s tým internetom. Viete, že mám satelitný internet a bohužiaľ bývam v takej oblasti, kde nepomôže ani to, čo tu máme najsilnejšie. No a myslím si, že ak sa tam niekto ešte bude sťažovať, tak už sa sem dostanú len traja. Bohužiaľ, máme tu Narvano, takže veľa ľudí sa sem nedostane. Je tu veľa ľudí, ktorí nemajú zapnutý mikrofón, takže nás nebudú počuť. Prosím vás, kontrolujte si účastníkov, ktorí sú od vás. Po prípade, ak nevedia zapnúť zvuk, tak nech si ho zapnú. Prosím vás, niekto tu je prihlásený na dvakrát, hej? Tak poprosím tých, čo sú tu prihlásení dvakrát, aby boli len na jednom zariadení a uvoľnili miesto niekomu inému. No, a mali by sme sa tu pomestiť potom. Viacerí ste tu dvakrát. Že vám to beží buď na prehliadači a ešte aj v aplikácii zároveň, alebo vám to beží na dvoch zariadeniach. Ja myslím si, že stačí mať z jedného zariadenia. Že sa posledným zapínajú mikrofóny. Bohužiaľ, kto už prišiel po čase, tak ten sa tu už potom nedostane. Miestnosť je nastavená na 100 ľudí. Takže to neskoro chodí, sám sebe škodí. Máme plno. Je nás tu 100, máme plno. A ďalší už neprídu, bohužiaľ. No, ešte traja ľudia, nech si zapnú mikrofóny a môžeme bežať. Zaujímavé videá majú zapnuté, ale mikrofóny. Takže potom veľmi ťažko ma budú počuť. Je pekné, že ja ich môžem vidieť. Ďakujem, paráda. Ale, ale nepomôže to tomu, kvôli čomu sem došli. Dobrý večer všetkým. No, dneska mám dobrú náladu, som trošku unavenejší. A náladu mám dobrú. Len som sa len nedávno, asi tak 3/4 hodinku vrátil z Maďarska, takže stále traja. Jano Tamáši, Milan Kukla a Redmi 9AT, to je zaujímavé meno, Redmi 9AT, nemajú zapnuté mikrofóny. A už len Milan Kukla a Redmi 9AT, takže jeden nám niekto vypadol, tak môžem pustiť ďalšieho čakateľa. No, ani. Keď niekomu vypadne internet, pekne prenechám ďalší. Prosím vás, ospravedlňujem sa, ak to dneska bude sekať, ale bohužiaľ, mám len satelitný internet, nemám tu optiku. Nedalo sa to vybaviť, pretože keď sa tu mala plánovať optika, tak starší ľudia sa rozhodli, že ju nechcú a stále nám tu na ulici prevládajú starší ľudia. To nepotrebujú a keď majú ten internet, tak to majú nejak cez tie malé telefóniky a tým pádom, tým pádom si tú káblovku asi tak ľahko nevybudujeme. A tým pádom nemám dostatočný internet niekedy a hlavne keď je zlé počasie, čo teraz je, lebo máme tu metelice, petelice a to, čo sa týka, malo by to bežať, mne to zatiaľ beží, hej, takže malo by to ísť v poriadku. Prosím vás, ak ste niekto dvakrát, uvoľnite miesto, áno, pozrite si participants, hej, koľko vás tu je a tam si pozrite a niekto ste tu na dvoch zariadeniach. Prosím vás, uvoľnite miesto, aby sa sem vedel dostať ďalší človek. Áno, takže nezaberajte zbytočné miesto dvoma zariadeniami. Ďakujem za pochopenie. Dobre teda, začneme, nech to nezdržujem.
Tí, čo došli neskôr, bohužiaľ, je plno, nedostanú sa a majú sa ľudia prihlasovať 25, 30 tu začína, majú byť skôr. Ja chodím všade skorej, takže nech si ľudia na to zvyknú. Šetríme čas ostatným. Dobre teda. Čo sa týka toho, dneska, čo vám tu poviem, nie sú finančné rady, ja nie som finančný investor, teda investor, ja som investor, ale nie som finančný poradca. A moje rady nemusíte vôbec brať ako rady, berte to ako, že to robím ja, vďaka tomu sa mám dobre. Nerobím to len ja, robí to o mnoho viac ľudí, akurát ja vám to poviem tak, aby ste tomu pochopili a, a aby ste začali chápať niečo o tých kryptomenách, pretože samozrejme, že sú nejakí noví ľudia, ktorí tomu nerozumejú a ja vám určite nebudem vysvetľovať, čo je blockchain a podobne. To si viete dohľadať. Ja vám budem vysvetľovať práve technologické veci, aby ste ich začali chápať a vedeli sa rozhodnúť na správne projekty a podľa čoho si viete skontrolovať, či to je vhodný projekt, či nie a nejaké technické veci budú trvať možno prvú pol hodinku a potom si prejdeme už také dôležitejšie veci, ktorým ste tu došli, pretože asi každý sa došiel kvôli tomu, že má záujem o nejakú príležitosť, ktorá je v dnešnej dobe na trhu. Môžeme povedať, že je obrovská, takže keď to nepochopíte prvýkrát, robím tieto webináre, budem robiť ešte v útorok, potom tu týždeň nebudem, budem v Norsku, takže myslím si, že si treba potom nájsť čas, ale ľudia, ktorí vás sem priniesli, tak vám to vedia potom dovysvetľovať detaily. Hej. A, a myslím si, že keď si uvedomíte obrovskosť toho projektu, ktorú som si ja uvedomil v priebehu až pol roka, keď som si študoval ten projekt, tak v tom prípade budete chápať, že to, že ste sem dneska aj došli, tak to je vaša výhoda. Že ste si nedali nejaký film, alebo ste nešli niekam, jak sa povie, do krčmičky, alebo za kamarátmi, strácať čas, ale fakt ste si našli čas na tie informácie, aby ste vedeli do budúcna dobre a zdravo žiť, jak sa povie. Nebudeme sa tu baviť o žiadnych produktoch pre zdravú výživu, ale o zdravej finančnej stratégii a produktoch, ktoré určitým spôsobom zastupujem. Takže na začiatok si povieme základnú vec. Kryptomeny sú tu síce 14 rokov a je to mladé, ale ja neinvestujem do kryptomien. Áno, ja investujem do technológie, čiže ja keď si chcem niekde investovať, tak hľadám technológiu na pozadí. Ak vidím niekde inovatívnu alebo revolučnú technológiu, tak tam proste investujem. Prečo? Pretože sa to potvrdilo ešte skorej, než tu boli kryptomeny a práve technologické spoločnosti, ktoré nejakým spôsobom mali revolučnú technológiu alebo inováciu, tak proste uspeli a sú tu dodnes. Čistým príkladom je toho aj Apple, hej. Apple má aj svoje samozrejme vlastné nápady, ale hlavne jeho stratégia je inovátor, čiže použije niečo, čo už existuje, s tým, že tomu dá lepší dizajn, lepšie prostredie, príjemnejšie pre komunity, ľahšie ovládanie a podobne. Takže proste tie komunity si nájdú tú danú aplikáciu a budú s tou danou aplikáciou fungovať. No a to ich drží práve na tej medzi top projektami, celý ten Apple a podobné iné technologické spoločnosti samozrejme. Čiže prichádzajú vždy s niečím novým a kopec vecí ešte majú uložené v šuflíku, jak sa povie, a my o tom ešte netušíme. Dobre, čo sa týka kryptomien ako takých, tak sa pozrieme práve na to, jak ich rozlišovať. Základ je vedieť rozlišovať kryptomeny, pretože ich je na svete 2 milióny, hej, rôznych druhov. A je to zhruba, ja neviem, cez 37 000 projektov a každý deň rastie 100
či 10 až 100 nových projektov. Čiže vyznať sa v tom tak ľahko nie je, nie je asi najľahšia vec a myslím si, že nikto sa v tom nevyzná, nikto nevie zhodnotiť všetky firmy, proste nemá šancu to stíhať študovať, ale vždy máte počas nejakého obdobia čas na nájdenie si projektu, ktorý má dlhodobú perspektívu, ktorý určuje nejaké trendy do budúcna a podľa neho začínajú iní vyvíjať alebo prispôsobovať svoje projekty. A to sa bavíme vždy o inovatívnych alebo revolučných projektoch. Takže prvý revolučný blockchain a samozrejme minca Bitcoin bola spustená v 2009 roku. Bavíme sa o technologickej revolúcii a dôležité je, že veľa ľudí hovorí o tom, že Ježiš, ten Bitcoin, a to som mal kupovať vtedy, teraz už nie, už je moc drahý a podobne. Lenže predstavte si, že toto hovorili pri každom bullrune. Čiže toto hovoril si človek pri každom bullrune a doteraz neinvestoval do toho Bitcoinu, nekúpil si ho a bohužiaľ bol stratový. Čo sa týka toho, ľudia sa totiž riadia strachom a chamtivosťou. To je jediná vec, čo ich doslovne manipuluje a preto médiá, články a rôzne veci dokážu pohybovať tým trhom práve vďaka vyhláseniam nejakých známych firiem. Lenže oni, keď majú vyhlásenie, že dneska nakupujte, tak práve to je tá chyba. Kedy už nakupovať nemali, mali by ste predávať, pretože oni sú práve pripravení predávať, čakajú len pokiaľ vy napumpujete tú cenu. Sú to obrovské spoločnosti, majú to miliardy dolárov a tým pádom na vás takto zarábajú. Celkovo z toho trhu 95% ľudí prehráva, preto to patrí medzi rizikové portfólia, ale keď človek vie, čo robí, tak to riziko dokáže stiahnuť absolútne na minimum. A k tomu potrebuje či už u tradingu alebo u holdingu absolútnu, ako by som to povedal, sebakontrolu a absolútnu sebakontrolu a nejakú tú zodpovednosť k tomu, čo robí. Takže keď, keď zoberiem ten Bitcoin a nejak si ho rozoberieme, tak v podstate do dnešného dňa ho držalo možno 2-1% populácie od jeho kúpy, keď začal 2009. Tu máte zapísaný 2011 rok, ale samozrejme on vznikol v 2009, vtedy ešte neexistoval CoinMarketCap. Takže keď bol zapísaný na CoinMarketCap, tak až v tomto období, áno. To znamená, že CoinMarketCap sa musel pripojiť na jeho blockchain a čítať jeho údaje a dáta. Hej. Čo sa týka toho, každý samozrejme by chcel vstúpiť vždy tu na začiatku, ale poviem vám pravdu, že práve to z dlhodobého hľadiska to vidíte ako rovnú čiaru. No to rovná čiara nikdy nebola, vždy tam boli tie kopčeky a nížiny, hej, hore, dole. Človek nevedel, či má vstupovať, či nemá vstupovať, či vstupne, alebo padne. Niektorí ľudia nakúpili tu, predali tu, lebo ich vyplašili noviny, pomysleli si, že Ježiš, po tomto bullrane už to nikam nepôjde. Potom samozrejme zase boli tu ľudia, ktorí predávali a to sa volá ten bear market. V bear markete ja absolútne nenakupujem. V bear markete práve ja nakupujem technologické spoločnosti, pretože bear market je to najlepšie, čo dokáže zhodnotiť silu toho projektu, pretože ten trh je tak slabý, že proste neúspešné projekty neprežijú. Hej. V bull markete zase, to znamená, keď ideme hore, kopčeky, keď je veľa peňazí a ľudia nevedia, čo s nimi a kupujú každú blbosť, tak práve to je to, prečo v bull markete nenakupujem, pretože každá blbosť rastie, nedá sa poriadne zhodnotiť tie čísla a neviete si okontrolovať, či ten projekt je nejaký hype, alebo fakt tá technológia ich nejak posúva dopredu. Neviete zistiť, či majú dobre nastavený marketing, lebo to je len sila toho trhu, ktorý práve nakupuje a tým pádom môžete chytiť nesprávny projekt. Bitcoin si zapíšte niečo ako, alebo teda blockchain Bitcoinu si zapíšte niečo ako prvá revolúcia, čiže blockchain 1.0. Bola to prvá revolúcia tých kryptomenách, je tu 14 rokov, takže máme to zapísané ako taký prvý. Hej. Po ňom vyšlo ďalších 5, 10, 15 tisíc projektov
následné roky, ale samozrejme úspeli 2, 3, 4, ktoré sú dodnes. Čiže statistika, by ste mali 1 ku tisícom, ku 2000, ku 3000, že sa trafíte do správneho projektu, ak by ste vyberali nejaký iný, lebo všetky prichádzali s tým, že budeme lepší než Bitcoin a podobne, ale boli to len kópie. A toto je zásadná vec. Na trhu nevyhrávajú kópie. Áno. Na trhu vyhrávajú inovácie alebo technologické revolúcie. Kópie nevyhrávajú, bohužiaľ. A keď nejaké vyhrajú, tak mali veľmi dobre nastavený marketing a nejakým spôsobom alebo nejakou zaujímavou myšlienkou, ktorú propagovali, tak zaujali ten trh a vydržali dodnes. Ináč vám dodnes, alebo dajme tomu od dnes do 10 rokov vydržia len projekty, ktoré majú technologické inovácie alebo revolúcie, pretože nejakým spôsobom začnú udávať trend, ktorý sa potom zase kopíruje. Hej? Vybudujú si tým kvalitné meno kvalitného projektu, ktoré niečo trvá, takisto ako Bitcoin by ste nekúpili v prvých 3 rokoch. Hej? Ja som ho tiež nekúpil v prvých 3 rokoch takisto som ho mal ponúkaný, hej? Vtedy som ešte vôbec nevedel, o čo sa jedná. Poslal som toho chalaniska, mladý chalanisko, bol som starší, bol som nejaký namyslený asi vtedy poslal som ho s tým preč, mal som podniky a hovorím, v mojom podniku, ako mi s tým zaplatíš, proste neriešil som to. Takže bola to hlúposť. Tým, že som 11 rokov v kryptomenách, tak niečo o tom viem a poviem pravdu, bol som rovnako na tom ako vy na začiatku samozrejme za jeden deň sa nenaučíte všetko. Ide o to len pochopiť, ako ten trh funguje a ostatné školím samozrejme ľudí, ktorí už s nami sú, tak to sú ľudia aj, ktorí vás pozvali a práve to oni mávajú školenia, aby pochopili celý ten trh. Vyberám pre nich články, ktoré majú čítať, aby začali rozumieť tomu, čo to znamená real world asset, čo to znamená tokenizácia, akým spôsobom bude fungovať finančný systém, ktoré firmy sú k tomu najbližšie, akým spôsobom sa nastavujú blockchainy, akým spôsobom fungujú tie podpracovania medzi cross-chainami a teda viacerými blockchainmi naraz a podobne. A práve tým aj keď tomu ešte nerozumejú, ale čítajú to, tým ich vzdelávam, pretože ono to počase začne do seba zapadať a začnú rozumieť. Jak hovorím, tomu trhu rozumie 5% ľudí, 95% ľudí prehráva a práve to je moja úloha, aby tí ľudia nejakým spôsobom spamätali, hej, nenaleteli tam na nejaké články lokálnych médií alebo veľkých spoločností, hej, ktoré vás určitým spôsobom zmanipulujú, aby oni zarobili na trhu. Pre príklad, mám nejaké médium, mám 200 000 čitateľov, keby zabralo v novom projekte len, ja neviem, 10 000 ľudí, ty do ňoho investuje od 100 do 10 000 dolárov, dajme tomu, tak tú kryptomenu vedia vyšvihnúť až 25-50%, lebo je mladá, má vysokú volatilitu, nemá dostatočnú kapitalizáciu, takže to striela hore-dole a práve to je moja šanca, keď ja vydám nejakú správu, že táto minca bude zaujímavá a dám tam len, že to je v podstate platený článok, platená reklama. Nakúpim si samozrejme v tej kryptomene, viem, že som to práve poslal, mám nejaké štatistiky, poslal som to nejakým čitateľom a viem, koľko zhruba tých čitateľov nakupuje, takže viem si spraviť, mám tam $1 000 000, tak postupnem na tú mincu $1 000 000, oni do toho nainvestujú, ja to viem predať práve vtedy, keď oni to hypnú hore a som zahojený a takýchto článkov vám viem vydať 3-4 za deň. Hej, stačí, že skopírujem nejaký článok zo svetového média a investujem si do tej minci, lebo verte mi, tí, čo vydávajú lokálne časopisy a podobné veci, sledujú svetové médiá. Tam sú tie informácie ako prvé. Sú napojení na rôznych vývojárov, majú lepšie informácie. A to je to, čo ma vlastne posunulo na úplne inú koľaj. Je to, že 11 rokov som v kryptomenách, prvých 7 rokov som absolútne prerábal, zadarilo sa mi, zarobil som dosť slušne a potom som to celé prerobil. Je to práve kvôli tej nevzdelanosti a keď som začal komunikovať s vývojármi, ktorí programujú svetové kryptomeny, svetovo známe kryptomeny gigantov, tak prvé, čo som dostal od vývojára povedané, zabudni všetko, čo si sa naučil za 7 rokov a budeš robiť presne to, čo ti poviem. Takže som to začal robiť a samozrejme výsledok sa v priebehu 2,5 roka ukázal
a som jeden z tých 44 000 milionárov, ktorí zbohatli v poslednom bullrune, ktorý bol z 2021-2022 a v tomto období 2022. Takže práve to je to, čo by ste mali vedieť, čo som sa ja naučil a to vlastne hovorím iným ľuďom. Ako hovorím, nie je to finančné poradenstvo, neučím finančné poradenstvo, ukážem vám, čo robím a vy vy ste slobodní ľudia, vy sa už rozhodnite, ako chcete. Takže ten Bitcoin je blockchain 1.0, fakt by ste mali väčšiu šancu v tom období, keď vychádzali projekty po ňom a rôzne kópie a všetci boli lepší, mali by ste väčšiu šancu ísť, vsadiť si na ruletu, tam je 1:36 a na 1:1000, 2000, 3000 a podobne, takže by ste mali väčšiu šancu vyhrať v rulete ako pri vsadení na nejakú spoločnosť v tej dobe. Čo sa týka ďalšej revolúcie, takto máme Ethereum, minca ETH, takže máme tu ďalší protokol, ktorý bol revolučný. Revolučný bol práve svojou možnosťou pridávať aplikácie na tzv. Layer 1 protokol, teda Layer 2 protokol, čo je protokol vrstvy 2. Protokol je vlastne blockchain, aby ste vedeli, pretože je vlastne určité smart kontrakty a programy tvoria nejaký protokol, podľa ktorého sa ten blockchain riadi. Je to software, áno, to je podstatné povedať, je to software. Ten software má nejaké matematické výpočty. Predstavte si to ako účtovnú knihu, kde vidíte absolútne všetky zápisky, ale sú plne anonymné. Takže vidíte všetky operácie, všetko je plne transparentné. No a tento Ethereum začal pridávať tzv. DApps, decentralizované aplikácie na svoj Layer 2 protokol, tým pádom vývojári nemuseli vymýšľať vlastný protokol, nemuseli zápasiť s tým, čo bolo v tej dobe dosť zložité a nevedel to hocikto. Stačilo, keď si svoj projekt tzv. Tokenizovali a vyrobili si vlastný token. Čiže týchto 948 spoločností, ktoré tam majú svoje decentralizované aplikácie. Decentralizovaná aplikácia znamená, že keď máte nejaké peniažky alebo máte nakúpený ten token, tak oni vás o to nemôžu okradnúť. Ide už len o to, či ten projekt úspeje alebo nie, ale vy to máte niekde na svojej peňaženke, nie je tam nejaká centrálna moc, ktorá vám tie peniaze vie z tej peňaženky zobrať a nikto nevie o vašich peniazoch rozhodovať. Decentralizácia samozrejme zahŕňa o mnoho viac vecí, ale ja to vysvetľujem z pohľadu bezpečnosti klienta, aby chápal, že posielať peniaze tretej strane je proti zdravému rozumu. Hej. Takže vy, keď pošlete peniaze do nejakej spoločnosti, ktorá vám povie, že vám nakúpime vaše mince, alebo pošlete peniaze do nejakej spoločnosti, ktorá akurát, neviete si to overiť, nie je v nejakej zdravej kondícii, tak je to dosť veľké riziko, pretože o vašich peniazoch rozhoduje tretia strana a vy ste len veriteľom tej strany a modlite sa, aby tá strana vaše prostriedky nezablokovala, nezmizla s nimi a podobne. A decentralizácia je tu už pár rokov a myslím si, že odkedy je decentralizácia, tak sa veľmi čudujem, že ľudia dávajú peniaze do projektov tretích strán. Takže fakt rozmýšľajte o tom, že keď hľadať projekt, tak jednoznačne ja hľadám decentralizované protokoly, tým pádom mince, ktoré patria nie. Čo sa týka toho Etherea, tým, že bol revolučný, tak zase úspel. Po ňom vyšlo ďalších 4, 5, 10, 15 tisíc projektov, ktoré neúspeli, úspeli 2, 3, 4, takže tá štatistika bola 1:2000 a zase ste mohli hrať radšej ruletu. Ethereum vyšiel vlastne zhruba 5 rokov po Bitcoine a práve tá jeho technológia bola revolučná, ale akurát si povedzme tak, že bolo obdobie, kedy by ste do ňu vôbec nevstúpili, lebo bol v nejakom mínuse. No a problém toho bol ten, že ľudia absolútne neovládali technológie. Ešte v tej dobe som ani ja neovládal technológie, bol som typický investor, kudy kam, skúšal som všetko možné. A práve to boli rozhodnutia, prečo v dnešnej dobe nemám milióny z Ethera a ktoré prišli o pár rokov neskôr a je to kvôli tomu, že v podstate nevedel som sa správne rozhodovať. Každý jeden protokol
a tých je na svete v dnešnej dobe, hneď si pozrieme aktuálne číslo, koľko je reálne minci. Všetko ostatné sú tokeny, kryptoprojekty a podobne, ale dnes máte len 226 blockchainov na svete, samozrejme majú nejakú svoju mincu, tieto už asi pomaly aj škrkajú z toho klubu, takže rátajte s tým, že okolo 200 tam vždy je kvalitných projektov, ktoré nejakým spôsobom fungujú k dnešnému dňu. A to už je lepšie vyberať z 200 protokolov ako z 2 miliónov rôznych tokenov, mincí a projektov. Takže fakt je najlepšie, teda to, čo ja robím, je to, že ja kupujem nie tokeny, ja kupujem len mince, ktoré majú vlastné protokoly. Prečo? Pretože potom vybudujú ekosystém vďaka DApps a ďalším vývojárom, ktorí sa pridávajú. A práve to je zaujímavé, že vlastne každý ten protokol má v podstate rovnaký graf. Áno, vy si môžete pozrieť, že oni sa hýbu spoločne s tým Bitcoinom a majú rovnaké grafy. Jakmile to nemá nejaký vlastný blockchain, alebo to není na princípe rovnakom ako one, tak nemá tie isté grafy, nehybe sa s tým trhom. Samozrejme, niekedy sa pohnú úplne iným smerom a je to kvôli tomu, že každý ten protokol má nejakú svoju tokenomiku, nejaký svoj systém na to, aby vyrovnával prepady trhov a podobne. Hej? Takže vy si viete skontrolovať celé obdobia tých protokolov, ale čo je podstatné, čo vám týmto chcem povedať, je to, že pri každom protokole máte zhruba čas, aby ste zarobili tie milióny. Hej? Nie je to nemožné, nie je to nemožné, takže ešte stále nie je neskôr, ak niekto, ježiš, mal som kúpiť Bitcoin. No dobre, Bitcoin ste už ho nekúpite, hej? Keď spraví nejaký 30 násobok, tak bude niekde na milióne dolárov, hej, a je to len 30 násobok, čiže sa bavíme o 3000%. A viete veľmi dobre, že tie kryptomeny dokážu robiť 25 000, 100 000% a podobne. Áno, dá sa to, je to sen každého, ako by som to povedal, kryptonáčenca, kupovať to tu a predávať to tu. Akurát kryptonáčenci kopec rázy i nevydržia a predajú to tu a bohužiaľ neovládajú ten trh, nevedia, to je zásada toho, ako tam zarobiť. V podstate máte jednoduché pravidlo. Odchytiť projekt na začiatku, pozisťovať si o technológií, na nejakých inováciách, zistiť, či ten marketing, aký má, je nejakým spôsobom úspešný, zistiť, či vie tou dobou, ktorá prichádza, nie, ktorá je tu teraz, hej, keď vy budete niečo vymyslieť na dnešnú dobu, zajtra to už tak nebude, čiže či je pripravený nejakým spôsobom ťahať tú etapu, ktorá prichádza a podľa toho sa samozrejme musíte nejakým spôsobom rozhodovať. Samozrejme, jak som povedal, každý jeden protokol má zhruba obdobie 2 rokov, kedy do ňoho môžete vstúpiť. Teda vy môžete aj potom neskôr, ale zase o to dlhšie musíte čakať a samozrejme o to viac peňazí si tam treba investovať. Samozrejme, čím neskôr vstupujete, tým menšia pravdepodobnosť je toho obrovského zisku, lebo nenakupujete za 5 centov, ale nakupujete za stovky dolárov tú danú mintu. Aby ste si predstavili, čo tie kryptomeny sú, je to bežné platidlo. No nie je to bežné ako bežné, nemôžete s tým platiť hoci kde, ale samozrejme postupne sa pridávajú rôzne aplikácie, ktoré vám pomáhajú platiť samoobsluhe alebo niekde. Je to v podstate mena ako každá iná, akurát nejakým spôsobom decentralizovaná, nemá autoritu ako štát a jeho hodnotu určuje dopyt ľudí. Takisto nejaké iné faktory ovplyvňujú jeho cenu, samozrejme. Ale aby ste to pochopili úplne jednoducho, predstavte si, že máte technologickú spoločnosť ako je Apple a môžete vlastniť ich akcie. Áno, tak tuto máte technologickú nejakú spoločnosť, ktorá má ten blockchain, že to je tá technológia a tá minca, to je akcia, hej, toho protokolu. Čiže aby to pochopili aj ľudia, ktorí s tým nemajú skúsenosť. Čiže v podstate vy si kupujete mincu, ale vy vlastne kupujete tú technológiu a minca je len odrážačom hodnoty tej technológie a tých nápadov a tých inovácií a tých možností, čo ten projekt vytvorí do budúcna a s čím príde. Áno? Takže máte vždy čas na rozmyslenie nejaké 2, niekedy 3 roky podľa toho, akým spôsobom majú nastavený oni ten marketing, akým spôsobom majú nastavenú túto ekonomiku a predtým, než tam dojdú vyvíjať svoje protokoly ďalší developeri alebo svoje tzv. Decentralizované aplikácie. Pretože samozrejme
keď sa tam nabalujú nejaké aplikácie, tak je o to záujem. A keď vy používate aplikáciu, ktorá beží na nejakom danom protokole, dajme tomu účtovníctvo, aby ste to mali jednoduché, tá aplikácia za tu niečo platíte, tá aplikácia beží na tom protokole a tá aplikácia musí platiť nejaké poplatky. Hej? To hovorí, že sa spaluje gas, hej? Plyn. A to sa vlastne využíva pre operácie, potvrdzovanie operácií a z toho sú nejaké poplatky a to zarába. Hej? Čiže to je ďalšie také slovíčko, ktoré vám pomôže to pochopiť. Kedysi sa kryptomeny ťažili, niektoré sa ešte ťažia ako Bitcoin a iné ďalšie a sú nejaké novšie systémy, ktoré nie sú energeticky náročnejšie a podobne, ale prechádza sa práve na tú technológiu, ktorá je, jak sa povie, Green Deal free, nezaťažuje energeticky planétu a je to práve staking. To znamená, že vy máte nejaký počet mincí, ktoré dáte do stakingu, hej, v podstate spravíte tie mince, ale vy ich nestavujete na to riziko práve preto, že vy tie mince niekde uzamknete. Oni môžu narábať s hodnotou vašich mincí, vďaka tej hodnote vedia potvrdzovať operácie a z tých operácií vy dostávate určitý podiel poplatkov, ktoré sa robia pod tými operáciami. Takže ale hovorím, dajte si staking do Google, nechajte si to vysvetliť písanou formou, lepšie aj vidieť. Ja preto ukazujem grafy, ukazujem čísla, ja mám rád fakty, čísla, žiadne omáčky okolo toho, nebaví ma to, takže preto ukazujem takéto veci. Čo sa týka Etherea, berte to ako protokol 1.1, čiže blockchain bol 1.0, toto je berte ako nejakú novú technológiu 1.1 a pôjdeme na ďalšie novšie technológie, čiže o ďalších keď v 2014 v podstate bola založená kniha Etherea alebo white paper a o 2018-2019 v podstate začali, oni sa programovali 2016-2017, ale vychádzali 2018-2019, to programovanie tých protokolov niečo trvá, sa spraviť na kolene, ale začali vychádzať 2017-2019, 2020 a 2021-2022 vidíte, že to už išlo do toho bullrunu. No a dôležité na tom je vlastne, že po tých rokoch, kedy bol záleží v 2014, tak rátajte nejaké v podstate 4-5 rokov, kedy vyšli tie najmodernejšie, ktoré sú dneska decentralizované financie, volajú sa tzv. DeFi a to sú protokoly 1.2, ale keďže ich uspelo strašne veľa, predtým uspievalo 1, 2, 3, hej, a teraz ich uspelo aj 50, hej, 50 až 100 protokolov, takže to sa pozeráte na protokoly. Samozrejme, niektoré sú tam úplne nové, takže ste nepozeráte na niektoré úspele, ale väčšinou, čo si toto pozriete, to je úplne jedno, do ktorého by ste to dali peniaze. V dnešnej dobe ste milionár. Stačilo vám vedieť pred 4 rokmi jedna dôležitá vec, ktorú ste potrebovali vidieť, aby ste sa správne rozhodli, a to je blockchain trilema. Toto slovné spojenie priniesol tzv. Buterin, je to zakladateľ Etherea a popísal tým technologický problém všetkých protokolov. Technologický problém všetkých protokolov je to, že neviete spojiť škálovateľnosť, čiže rýchlosť, bezpečnosť a decentralizáciu do jedného blockchainu. Kto toto dokáže, prináša svetu masovo použiteľnú kryptomenu. Prečo myslíte, že doteraz Facebook a rôzne iné spoločnosti ešte nemali platby kryptomenami, pretože by to nezvládli tie samostatné blockchainy spracovať miliardy operácií v prebehu jedného dňa. No a samozrejme prichádzali spoločnosti, ktoré mali rýchlosť, bezpečnosť, ale bohužiaľ mali slabú decentralizáciu a zase naopak, niektorí mali vysokú decentralizáciu, bezpečnosť, ale nemali dostatočnú rýchlosť a niektorí zase mali decentralizáciu a rýchlosť, ale nemali dostatočnú bezpečnosť a práve to sú tie tri bloky, pod ktorými sú samozrejme nejaké iné rozvrstvenia problémov a je ich tam trošku viac. Je tam trošku viac tej problematiky, ale tým vás zaťažovať nebudem. Ale ide o to, že tým pádom tie DeFi protokoly, koľko ich uspelo, desiatky, tak práve sa snažili hľadať nejaký tzv. Konsenzus. Áno. A teraz každá tá jedna kryptomena prinášala niečo lepšie a samozrejme sme ľudia, vy máte radi Apple, ja mám rád Android, alebo naopak, hej, a každý si hľadáme to svoje. Každý chceme niečo,
čo nám vyhovuje. Takže niekto hľadal bezpečnosť, niekto hľadal decentralizáciu a niekto hľadal anonymitu, niekto malé poplatky, niekto rýchlosť. Proste každý si vybral, preto ich uspelo toľko a samozrejme tie komunity si našli tú danú svoju mincu a pomohli jej hodnotovo naraz. Hej. Čiže základom úspešného projektu je v dnešnej dobe aj sila danej komunity. Áno? Takže keby ste toto vedeli pred 4 rokmi, čo som vám doteraz povedal, tak ste milionári. Sú to verejne dostupné informácie. Boli verejné aj predtým, než som sa začal učiť od vývoja. Akurát som si ich nevedel správne pospájať. Nevyznal som sa v tom. Nerozumel som tomu. A to bol problém. Hej. Samozrejme, aby človek tomu nejakým spôsobom rozumel, prejdú roky, musí sa to učiť, musí sa nejakým spôsobom vzdelávať. Ja to ľuďom prinášam tak, že to dokážu pochopiť v priebehu pol roka, ale čo je dôležité, je to, že teraz už viete sa nejakým spôsobom odraziť, už viete, čo tam máte zhruba hľadať, ak si robíte poznámky, lebo ja každému vysvetľujem na moje webináre, treba dojsť s papierom a perom, robiť si poznámky, pretože to pre vás bude do začiatku španielská dedina, ale výsledky na seba nenechajú dlho čakať. Čo sa týka zárobkov, samozrejme, poviem vám pravdu, keďže vstupujete vždy do nejakého projektu a chcete vstúpiť na začiatku, aby ste odhadli dobrý projekt, tak samozrejme nebudete mať hneď prvý rok miliardy. Áno? Takže na to zabudnite, kryptomeny začínajú zarábať 3-5 rokov, aby ste mali milióny. Hej? Bavíme sa o takýchto číslach. Čo by sme oproti nejakým iným produktom, ktoré sú regulované, hej, kde máte vyššiu bezpečnosť, dostanete tam 24%, a to som prehnal, ale dostanete 24% ročne. Tu je trošku iná výhoda, je to neregulované a je to väčšie riziko a tým pádom môžete prísť o svoje peniaze, ale keď sa naučíte čo tomu porozumieť a akým spôsobom vstupovať na ten trh, tak určite sa dá veľmi dobre zarobiť. A nebudete patriť medzi 95% oviec, ktoré čítajú v časopisoch Plebs a práve kvôli tomu prerábajú. Samozrejme, v dnešnej dobe máte veľmi veľa odborníkov a keď sa ich spýtate na technológiu blockchainov, tak povedia, super paráda, áno, však mám nakúpenú kryptomenu, prosím ťa, akú má technológiu, prečo je výnimočná tá kryptomena a neviem vám povedať ani kvek. Hej. Mal som veľa ľudí na kolo, keď som sa s nimi začal baviť do hĺbky, tak tam to končilo. Tam to končilo proste, mal som tu ITčkárov, ktorí technologické veci vedeli lepšie než ja, lebo ja nie som ITčkár, aby sme si povedali, ale reálne nevedeli koncept toho protokolu. Prečo? Ako? Hej? Kvôli čomu? Hej, myšlienku toho protokolu, čo do budúcnosti a to bohužiaľ vie programovať, ale nevidí to ďalej. Čiže veľa ľudí mi tam zakvaklo a zistilo, že aha, dobre, a to je práve to, čo vás chcem naučiť. Musíte pochopiť ten systém. Vy nepotrebujete vedieť čítať programy, softvery a podobne. Nepotrebujete byť ITčka, vám stačí pochopiť, čo sa chystá, akým spôsobom. A práve tieto informácie, keď si budete zhrňať, tak ste vždy vo výhode, pretože v dnešnej dobe zarábajú informácie. Nič iné, prosím vás, nezarába. Len informácie. Samozrejme, zarába niečo iné. Ste pekár, napečete buty, predáte ich, super, parád. Ak si spravíte obrovskú pekáreň, môžete byť aj milionár. Po zobe zožere to pár rokov, takisto ako keď investujete do kryptomien, tiež to zožere pár rokov a tá cesta je stále taká istá. Tam sa učíte piec buchty a rozvíjať spoločnosť, tu sa učíte niečo o spoločnostiach, ktoré rozvíjajú nejaký ekosystém. Áno. Takže, čo sa týka Etherea, jak som povedal, došlo po ňom 15 000 projektov, zase môžete ísť rovno do herne hrať a tam by ste mali väčšiu šancu niečo vyhrať, ako trafiť sa do správneho projektu, pokiaľ ste nesadili na Bitcoin, V3, dobré kryptomeny, ktoré sa už ozývali a bolo ich počuť, alebo samotný Ethereum. Zase by ste boli strátoví. Hej. Ako hovorím, denne 10 až 100 nových projektov vzniká. Hej. Čo sa týka tých DeFi, tak medzi ne môžete zaradiť niečo ako Polygon, áno, to poznáte, Solana, hej, Phantom, áno, a keď si pozrieme len tie kryptomeny z hľadiska toho, tak vždy tam máte, a toto je veľmi dobre si pozrieť graf celé, vždy sú to zhruba 2 roky, pokiaľ to vyletí, vždy to je proste nejaká doba, pokiaľ to niečo zarobí, hej,
Polygon, tuto, pozrite sa, vždy to ale musí byť protokol s nejakým vlastným ekosystémom. Áno? Čiže musí poskytovať niečo, kde sa tá firma rozvíja a rastie. Áno? A to je veľmi dôležité. A vždy ten proces trvá dlho. Pochybujem, že by ste niekto sadili do Fantomu v tejto etape, keďže bol na trhu už 2 roky a tu klesol do mínusu 0,0 dato. Hej? Proste by ste mali strach, nevstúpili by ste. Ja som tam vstúpil, pretože práve vývojára tejto kryptomeny poznám osobne. Práve ten ma začal učiť pred 4 rokmi a práve ten mi povedal, kedy mám vstúpiť a prečo sa nemám zaujímať o vývoj najbližších 2 rokov. Zbytočné. Takže uh, učil ma takým spôsobom, že mi povedal, že ja ťa učiť budem, ale takisto ti budem kontrolovať peňaženku, ty to nepredáš, aby ja som nezahadzoval financie, alebo teda svoje vedomosti, jak sa povie, nadarmo niekomu, tak mi kontroloval a povedal mi, ok, keď to predáš, končíme. Ja som nakúpil, bol som v zajatí, kebyže to predám, neučím sa, ale mal som nutkanie, lebo časopisy všetko, ešte som ho poriadne nepočúval, ešte som nevedel tie výsledky, nevidel som tie výsledky, jak ich videl on. A samozrejme, že keď sa bavíte s milionárom, ktorý sám programuje protokoly, tak som si povedal, dobre, budem tomu veriť, aj keď to je proti všetkým mojim pravidlám, ktoré vlastne ma priviedli tam, že som aj tak bol chudobný. To boli vlastne zlé a vždy som si dával k tomu logiku, vždy som sa nejak tak hádal v tej hlave a nakoniec prišlo to, že som v podstate 2500 násobok hodnotoval. 2500 už slušná suma. Dobre, takže si predstavte, keď tam dáte len 1000. Čiže musíte vedieť to, čo som vám povedal pred pol hodinou a budete spokojní. Dobre, čiže keď tie kryptomeny daným spôsobom a tieto DeFi systémy hľadali nejaký konsenzus na to, aby boli čo najlepšie v tých 3 kategóriách v tej blockchain trileme, tak ich uspelo toľko a začali prichádzať protokoly, ako je Ultron Foundation. Je to nadácia, čiže samostatne bol financovaný vývoj protokolu a tento protokol je plne decentralizovaný a táto spoločnosť ukázala veľa. Čiže teraz vám ukážem spoločnosť, ktorá splňa všetky moje vlastné kritériá, ktoré mám. Úplne všetko, dokonca ich prekračuje tak, že niekedy sa nestačím diviť, toto je za blázno. Samozrejme, vývojári Ultron Foundation sú vývojári zo svetovo známych kryptomien. Áno, potom si ich ukážeme a povieme si, z ktorých kryptomien. Čo sa týka Ultron Foundation vyvinula a spustila minulý rok v júni 2022 spustila svoj protokol Ultron. Je to decentralizovaný protokol, ktorý je plne auditovaný a toto musíte vedieť, pretože keď vám niekto povie, že má projekt, hľadajte decentralizovanosť, hľadajte audity, audity viete takto otvoriť, hej? Na audite musíte mať samozrejme pripnutie na GitHub. Prečo GitHub? GitHub je stránka, pozrite sa, som na GitHube, prepol som sa priamo z toho auditu. Prvá vec, čo vám poviem, to nefunguje jak audity v bankách. Keď som robil v banke, nebudem hovoriť meno, ale audit sa tam robil, to nás rýchlejšie ožerie v Alpách a zaplatí nám týždennú dovolenku a všetko možné, tak ten dostane audit, aby mohol vykonávať pre nás a keď ten audit dopadne zle, tak ďalší audit nám robiť nebude. Rozumiete tomu proste? Robili audity len podľa toho, aké dostali peniaze. Takže teraz sa tu bavíme o auditoch, ktoré sú plne transparentné, viditeľné, viete si ich overiť, viete si všetko, to je plná transparentnosť. Vy keď chcete investovať niekam do projektu alebo do niečoho a kúpiť si niečo, tak alebo kupujete auto, tak nemôžete kúpovať mačku vo vreci, že jo? Chcete o tom aute vedieť všetko. Či bol niekde buchnutý, necháte si zmerať laky, či náhodou to nebolo striekané a podobne. Presne o to ide auditorom. Musia to skontrolovať. Ale viete, čo je výhoda? Si to viete skontrolovať sami. Pretože audity blockchainov sú plne transparentné. To, čo nemáte u auditov bank, tam si to kontrolovať neviete. Banka vás proste k svojim údajom žiadnym spôsobom nepustí. A to je tá zásadná výhoda. Áno? Čiže máme tu protokoly, kde si viete kompletne pozrieť. Je to plne otvorený systém, čiže viete pozrieť každý jeden program, každý jeden smart contract, všetko, čo sa odohráva na tom protokole. Je to plne 100% decentralizovaný protokol, ktorý je
úplne transparentný. Že toto je pre vás nejaký taký ten moment, že dobre, nemusím sa báť, všetko je kontrolovateľné. Hej? Takže toto si viem skontrolovať na tzv. GitHube a potom hľadám inú vec. Hľadám niečo ako partnerov. Čiže pozriem sa, akých majú partnerov a s ktorými vykonávajú nejaké spoločné veci. A vidím tu ProByte Global. Pozriem si, je to známa svetová burza. Pozriem si Max na 11. mieste na svete burza. Hej, pozriem si spoločnosť Legal Cornet. Hej, pozriem si Legal Cornet, čo to je? Je to právnická agentúra, ktorá sa zaoberá práve AVI testom GDPR a pomáha chrániť a ochraňovať legalitu nejakých projektov. Bavíme sa práve o spoločnosti, ktorá je jedna z najväčších, teraz celosvetová, sídli v New Yorku. Áno. Čiže bavíme sa o Legal Currente, ktorý nám dal Štimpel, samozrejme, protokolu Útron dal Štimpel, že jeho minca nie je cenný papier a tým pádom sa vieme vyhnúť regulátorom. Prečo? Pretože viete, aké sú problémy teraz s americkým SEC, hej? Ktorý tam teká tie mince a snažia sa tam súdiť a podobne, snažia sa zakazovať nejaké veci, tak my sme už z oblika preč, pretože my sme utility token. Hej? Čiže to si treba načítať, čo to je Havi test, prečítajte si to, na základe akej minulosti to vzniklo a podobne a to je veľmi dôležité. Nebyť tzv. Security token. Hej? Prečo? Pretože jakmile nie ste security token, prichádzajú aj obrovskí investori. No a to sa bavíme potom o spoločnosti Alphabet, hej? Ktorá je miliardový retailový fond, na trhu s kryptomenami sú jedni z najstarších, hej, veľmi známi a v podstate investujú do blockchainových technológií. Samozrejme, sme s ich plnohodnotnými partnermi a chodia na nejaké naše predstavenia hovoriť o tom, jakým spôsobom s nami spolupracujú a že nás majú vlastne v portfóliu. Prečo je dobré toto vedieť? Pretože to je retailový miliardový fond, že to je pre tých ľudí, ktorí sa to nevyznajú. Oni majú jedných z najväčších svetových odborníkov na blockchainové technológie, takže oni, keď si nás dali do svojho portfólia, vystrelili nás, sme si špicu ako je Ethereum, Bitcoin a podobne. Áno? Čiže bavíme sa o veľmi zaujímavej spoločnosti s veľmi zaujímavým menom, takisto ako Legal Cornet. Dobre, čo tu máme ďalej? Máme tu nejaký trezor, česká spoločnosť, jeden z najznámejších trezorov na kryptomeny, OneInch, Bitmart, Izumi, Metamask, Trust Wallet, SafePal. Bavíme sa o tých najväčších na trhu, bavíme sa o tom najlepšom, čo tu máme a to sú v podstate takí základy. Samozrejme, máme o mnoho viac partnerov, máme o mnoho viac spoluprác, ale to sú takí, ktorými sa veľmi radi pochválime. Potom samozrejme viete mať nejaké asety, to znamená možnosti zhodnotovania svojich peňazí, investičné možnosti nákupov minci cez Ultron Swap, kde máme všetky tieto mince. Sú to všetko najznámejšie mince na svete, takže to ľudí bude zaujímať. Sme plne prepojení s Ethereum, Binanceom, Avalancheom, Polygonom a Phantonom, čo sú vlastne naši partneri v rámci prepojenia blockchainov, že naše tokeny môžu behať, naše mince môžu bežať na ich protokole ako token a takisto ich mince môžu bežať na našom protokole ako token. Samozrejme, to sa tam vrapuje a podobne. Je to zložitejšia vec pohybovať sa na DEX, ale samozrejme postupom času sa to naučíte. Výhoda je toho, že napríklad taký staking absolútne sa učiť nemusíte. Prečo? Je to kvôli tomu, že absolútne Ultron robí to, čo robí Apple spoločnosť. Inovuje veci tak, že absolútne nemusíte poznať tzv. Staking, pretože oni pripravili produkt, ktorý to robí za vás. Skvelé. Čiže aj stará babka z Hornej Dolnej si vie nejakým spôsobom zabezpečiť vlastný staking. Hej, cez nejaký NFT. Samozrejme, kto chce, nech sa páči, môže si kúpiť mincu samozrejme na tých burzách, o ktorých som hovoril. Máme samozrejme vlastný štandard, takisto ako má Ethereum vlastný štandard, to znamená vlastnú sieť, kde môžu vývojári protokolovať, alebo teda zazmluvňovať nejaké svoje projekty, bežať na tej sieti. My máme ECR20, hej, a my máme ULC20 a ECR20 má Ethereum, alebo BEP20 je Binance Smart Chain, že jo.
takže máme vlastnú sieť, tým sme sa tiež postavili medzi špičky. Druhá vec, čo si môžete overiť, takzvanú tú transparentnosť finančnú. Hej? Čiže keď ja chcem vedieť niečo o tom, ako narábajú títo vývojári alebo tento protokol, ktorý je decentralizovaný, aby som videl každú jednu korunu, tak jednoznačne majú preto svoju aplikáciu. Je to Ultron Explorer, kde vidíte takéto čísielka, to je počet operácií, počet peňaženiek a vidíte samozrejme každú jednu transakciu, viete si pozrieť NFT data, čiže NFT, ktoré sú tam pod rôznymi smart kontraktami, asety, jak sú prepájane, kde, ako bežia a podobne. Čiže tu vidíte všetko. Staking, validátorov, akým spôsobom fungujú. Ak máte dostatočný počet mincí, nech sa páči, môžete sa stať validátorom. Je to otvorená možnosť, samozrejme pre tých skúsenejších je táto možnosť. Čo sa týka tretích strán, pretože viete, my sa môžeme chváliť, ale mám radšej fakty, dôkazy tretích strán, pretože dôležité je to, jak sa na nás pozerajú tí, ktorí nás hodnotia celosvetovo. Čiže máme tu nejaký textu, ktorý vidí každú jednu operáciu, ktorá kedy dojde do protokolu, čiže plne transparentné platby. Tým, ktorým by nestačil textu a nestačí im toto tu, tak myslím si, že asi najznámejšia stránka a najväčší auditor tohto tu je v podstate Messari. Hej, keďže sme na Mesári, v podstate to znamená, že máme plnú transparentnosť, akurát teraz nemáme tam market cap, pretože nemáme odovzdané API kľúče, ktoré sme tam predtým mali, ale menili sa nejaké procesy v rámci NFT balíkov a tým pádom budú mať znova odovzdané dáta, teda API kľúče k protokolom a vtedy tam budete vedieť čítať všetko. Ale áno, na Mesári sme, len ľudia to musia vedieť vyhľadávať. Toto vám dáva plnú transparentnosť o projekte. Čo sa týka nejakých médií, jak hovorím, ja nečítam lokálne médiá, občas niečo tam vyskočí na mňa, zaujíma ma to, ak je to dobré, tak to púšťam do tej vzdelávacej skupiny, ktorú máme a samozrejme dávam to čítať ľuďom. Ale bavíme sa o médiách, kde si reklamu nemusíte platiť, pretože sú tam nejakí odborníci, ktorí samostatne chodia na tie blockchain konferencie a podobne a vyhľadávajú protokoly nejakým spôsobom. Mal som už aj takú poznámku, že všade je písané skoro to isté. Prvá vec je tam niekde hodnotenie toho samotného človeka, ktorý to opisuje a samozrejme firma opisuje sama seba. Ak niekto má proti tomu, že v každom tom časopise je ten istý opis, no tak firma sa nebude opisovať z 10 iných rôznych pohľadov, ale bude sa opisovať tak, jak sa má opisovať. Alebo v jednom časopise o sebe povie toto a v druhom časopise o sebe povie iné. No neviem, ako nemáme rozpolcené osobnosti, takže sme zdravá firma, nemáme žiadnych sociopatov, takže myslím si, že viete, ľudia majú rôzne argumenty, ako že kryptomeny sa dajú vypnúť a podobne, no ako fakt, počul som všetko možné, hej, aj Ježiš už behá medzi nami, sa hovorí a podobne, takže prosím vás, dávajte na fakty, čísla a veci a nie na nejaké blbosti nevzdelaných ľudí, absolútne ľudí, ktorí to ani len čítať a študovať nechcú. Hej. To je to najhoršie. Od takých sa nikdy neučíte. To je také isté, ako keby si chcete nechať poradiť ohľadom operácií srdca od suseda, ktorý je, ja neviem, záhradník. Nedehonestujem jeho prácu, ale asi mi nebude vedieť zoperovať srdce, keď tam strihá kvetinky. Dobre, čiže bohužiaľ bavíme sa vždy o tom, že na to treba nájsť kvalifikovaných odborníkov. Čiže nejaký Yahoo Finance, Cryptomod, MarketWatch, CoinCodex, Cryptopolitan alebo Tech Billion, tam priamo v Tech Billione Mark Patel uvádza. A to bolo samozrejme rok dozadu, čiže prosím vás, niekde to už musíte hľadať v že sa to volá, neviem, slovenský názov, to je jedno, ale v nejakých databázach starších, hej, a tam práve Markus Patel opisuje, prečo sme revolučný protokol, pretože sme minca, ktorá je v dnešnej dobe najrýchlejšie, minca, ale protokol, ktorý je v dnešnej dobe najrýchlejšie rastúcim layer 1 protokolom na svete. Hej. Pozor, áno, keď porovnáte, nie teraz, že ako rastie, dajme tomu, Arbitrum, alebo Tron, alebo tieto ostatné spoločnosti, musíte porovnávať veci, keď mali 1,5 roka. Áno, sme najrýchlejší rastúcim protokolom na svete a veľmi rádo sa za to píšime.
Čo sa týka toho, sme revolučná minca, pretože sme prvý Layer 1 protokol natívnym ekosystémom. To znamená, že absolútne všetky protokoly, ktoré tam budú bežať, dnes keď tam máte tri veci, ktoré sú spustené, tak bežia na Layer 1 protokole. Tým pádom sme vyriešili decentralizáciu a bezpečnosť a stačilo vyriešiť takzvané škálovateľnosť a hľa. Dva problémy vyriešené a tretí. Dali sme tam v podstate cez Analytic Graph, to je priame potvrdzovanie operácií. Je to taká rýchlosť, že keď porovnávate nejaké iné ekosystémy, alebo teda iné blockchainy, tak tam máte tzv. TTF rovná sa, vždy tam je nejaké čísielko. To označuje spomalenie blockchainu pri záťaži a pri operáciách. My máme rovná sa nule. Áno, že priame potvrdzovanie operácií, okamžité potvrdzovanie operácií. Každá jedna operácia je správaná do 1 sekundy. Zatiaľ sme 1 sekundu vôbec neprekročili. Samozrejme, a bolo to skúšané aj na zaťaže a podobne, ešte keď bola verzia, ktorá nebola vypustená vonku. Čiže používame presne to, čo používajú najmodernejšie protokoly. Teraz som pozeral v podstate Toncoin má 10 alebo 120 000 operácií za sekundu, no my máme 133 000 operácií. To je jedna z najrýchlejších mincí na svete, alebo z najrýchlejších blockchainov na svete. Takže sme vyriešili blockchain trilemu a sme masovo použiteľní. A práve to je tá hodnota, ktorú vám útrom privádza. Pretože keď toto doškrkám, tak dneska ináč si môžete pozrieť po roku aj pol, v decembri bude rok aj pol, patríme medzi top 20 protokolov na svete. Hej? Prečo? Technológia, áno. Máme natívnu mincu, čiže tie projekty, ktoré budú bežať na Layer 1 protokole, majú tzv. Spoločnú kapitalizáciu s cenou mince. Čiže vytvárame prvý kryptomenový fond SP500. Niečo ako fond SP500, áno, aby ste tomu pochopili. Hej. To je 500 najväčších spoločností, ktoré majú spoločný fond akcií. Vy keď tam investujete, nemáte obavy, že jedna skrachuje alebo jeden projekt vypadne, pretože tam je ďalších 499, ktoré v podstate sú veľmi stabilné. Sú to fakt najväčšie spoločnosti, takže oni len tak ľahko nekrachujú. A čo sa týka toho, tak tým pádom je to prvá minca, ktorá je podložená reálnou hodnotou. Hej. Čiže keď niekto vykonáva nejakú prácu, vytvára nejakú hodnotu, keď máte nejaký software, ktorý robí napríklad účtovníctvo, vytvárate nejakú hodnotu, ľudia za tú hodnotu platia, hej, čiže za tým je schovaná reálna hodnota. Hej. Takže nie je to minca zero, ale doslovne bavíme sa tu o minci, ktorá má za sebou schovanú reálnu hodnotu. Prvá na svete. Čo sa týka, toto je ináč, aby ste vedeli, toto je Defilama, áno. Pozerajú na decentralizované financie, hodnotia ich, kontrolujú a sú napojení na ten samotný protokol. Čo sa týka, samozrejme, máme aj vlastnú burzu Utronswap, tu môžete vidieť, že je tam nainvestovaných zhruba 148 miliónov dolárov, v obehu je zhruba skoro 6 miliard mincí a máme kapitalizáciu v dnešnej dobe 625 miliónov dolárov. Čo sa týka, tu si viete swapovať, viete tu farmovať, viete tu vymieňať veci. Ako som povedal, poplatky sú do 0,01 centu, všetky rýchlejšie než za sekundu a 85% možnosť pri farmingu, čo je absolútne silný farming a jeden z najlepších možností, ako si zhodnocovať svoje financie. Samozrejme, pozor, je to APR a bavíme sa o tom, že tie čísla môžu byť pohyblivé v závislosti na trhu sa to upravuje. Áno, to nie je stabilné, je to v závislosti na trhu, samozrejme, viete si to tam uzamknúť, viete si to vybrať, viete si to nastaviť, ako chcete. Kto chce dobre zarábať, verte mi, zarobil som tu viac, než keď som tradoval mince. Veľmi dobre. A hlavne, keď sledujete ten projekt, pozeráte tie jeho procesy, viete, kedy čo vybehne a ste v tej kryptokomunite, tak absolútne viete vsadiť, jak sa povie, proti tomu trhu. Čo sa týka premostení, samozrejme môžete svoju mincu vymieňať na všetkých možných protokoloch, s ktorými sme plne prepojení. Takže myslím si, že je tam dostatočné portfólio, dostatočná prístupnosť veľkých protokolov a bezpečnosť nám robí Oracle Witness. Je to, ako poznáte Oracle Training, tak Oracle Witness je niekde na 7. alebo 10. mieste. Oni sa starajú o nejaké kódovanie operácií a vytváranie falošných operácií kvôli bezpečnosti. No. Takže keď
by som mal prebrať prezentáciu, viete, takto to vyzerá prezentácia. Ja nie som to človek, ktorý robí prezentácie, ale poďme si to ukázať, aby ste to videli z jednoduchšieho pohľadu. Tak toto je Utron Foundation. Samozrejme, tu máte nejaký disclaimer, ktorý vám hovorí o to, že investície a všetko čo v kryptomenách je riziko. Je to vaše slobodné rozhodnutie a vinu pri investícii nemôžete zvalovať na nikoho iného. Ste slobodný človek, nikto vám nedrží pištol pri hlave a podobne. Hej, proste ten disclaimer musí byť. Čo sa týka súčasného trhu, viete, tie financie sa ja toto nebudem opisovať. Z dlhodobého hľadiska kryptomeny vždy rastú, hej, takže či ste vstúpili v bear markete, či ste vstúpili v bull markete, počkáte si na ďalší a v podstate viete zhodnotiť peniaze, aj keď ste nakupovali na najvyššej sume, lebo ste videli časopis, že teraz je kryptomenu treba budiť, lebo ste to videli v správach povedia, kryptomena je výborná, teraz Bitcoin rastie, všetci nakupujú Bitcoin. No, vtedy sa ide predávať, takže to je už taký ten vrchol toho bullrunu väčšinou. Problém je pomalá adopcia a tento problém trval 14 rokov, teraz sa to samozrejme extrémne zrýchli. Ak niekto číta Bloomberg Intelligence alebo iné podobné správy, má k ním prístup, pretože niektoré tie informácie sú veľmi drahé a platíte tam poplatky $5,000 mesačne za informácie, hej, tak vie a pre tých, čo to nemôžu, tak vám to tak poviem, bol problém práve blockchain trilemy, pretože si tam nemohli nahadzovať masívne aplikácie, to znamená, že kde sú masy ľudí práve kvôli tomu, že by to nejakým spôsobom zahltilo samotné aplikácie, samotný blockchain pre nejaké, ako by som to povedal, predstavenie si tých rýchlostí operácií alebo koľko dokáže taký protokol urobiť za deň, tak my sa bavíme o týchto najnovších protokoloch, dokážu robiť miliardy operácií, ale keď sa pozrieme niekde u Bitcoinu, samozrejme už sa to rieši Light Networkom a podobne, ale keď sa bavíme u Bitcoinu, tak nejakých málo pri memecoine, čo ten shitcoin vybehol, hypli to tam, tak tam boli operácie 620 alebo 670 tisíc. Čiže keby bol blockchain závislý len od svojho protokolu, Bitcoin závislý len od svojho blockchain protokolu, tak reálne by ste ho nevedeli použiť v žiadnom veľkom meste, ako je Bratislava, Brno, Praha a podobne. Lebo keby tam všetci mali platiť len Bitcoinom, tak konec. Hej, na kávu by ste čakali 2 dní. Takže problémom bola doteraz 14 rokov, alebo 13 rokov, hej, kto to tak bere, problémom bola pomalá adopcia. Doteraz boli vlastne len 4% a práve Utron mení pravidla tejto hry, pretože je to prvý natívny protokol s natívnou mincov a možnosťou budovať masívne ekosystémy a prilákať tak miliardy ľudí na svoj ekosystém. Prečo? Pretože všetko postavil na jednotke. Teraz som vám slúbil, že vám ukážem vývojárov. Toto je prvých 40 ľudí, ktorí začali v podstate budovať Utron Foundation. Samozrejme, hľadali sa noví a videli ste niekedy, tí, čo ste s nami dlhšiu dobu, čo ste s nami už vyše roka aj pol alebo 2 rokov, niektorí, čo tu so mnou úplne od začiatku, ešte nebolo nič známe, nebolo nič vonku, tak viete veľmi dobre, že títo vývojári 30 mesiacov najprv vyvíjali celý ekosystém. V dnešnej dobe sú v podstate najrýchlejším rastúcim protokolom na svete, patria do top 20 najlepších protokolov na svete a predtým budovali Polygon, Polkadot, Binance Smart Chain, Solana, Hyperledger, Phantom a hoci ktorý projekt, do ktorého by ste tuto investovali, tak ste dneska milionár. Stačilo len vydržať pár rokov a držať tú mincu a nepredávať, aj keď vás všetci strašili. Ne, to je blbosť, kryptomenách nezarobíš. Ježiš, kryptomeny, čo ty, ani rožok si za to nekúpim. A podobné nezmysly bežných ľudí, ktoré ľudí odrádzali a preto milionári niektorí z vás nie ste. Ale proste ja som tým chcel poukázať to, že tí vývojári majú viac než 10-ročné skúsenosti s vývojom protokolov. Všetko sú to senior vývojári, čiže viac než 10-ročné skúsenosti musia mať za sebou. A je to špica, je to svetová špica. Ináč jedným z najlepších vývojárov na svete sú Ukrajinci a Rusi, takže aby ste vedeli, samozrejme pridáva sa k ním aj nejak tá Ázia a podobne, takže je to veľmi kvalitný tím. Samozrejme, tu máte nejaké ďalšie spolupráce. Niekto povie, že sme není na Binance. Nie, na Binance nie sme listovaní, ale na Binance nás nájdete, pretože nás evidujú a researchujú. To znamená, že zapisujú údaje o nás a všetko. Nie sme tam zo strategických dôvodov, pretože niektoré mince mali stratégiu, poďme na Binance, šupneme to do všetkých časopisov, budeme si platiť reklamu, vyhajpujeme našu mincu, hotovo.
Výborne. Áno, úspeli niektoré. Niektoré. Ale ak si pozrite štatistiky vybiehajúcich mincí na Binance, tak väčšina protokolov, a tu sa bavíme o veľmi veľa protokoloch, proste ide do ťažkých mínusov, pretože my máme inteligentných ľudí a máme tam fakt najväčších ekonómov, takisto ako je Alphabet, ktorí riadia miliardové fondy, tak sme zvolili úplne inú stratégiu. Pôjdeme samozrejme na Binance, ale teraz to pre nás nie je potrebné byť na najväčšej burze, ktorá zaberá 90, 82% celosvetového trhu. Hej, to ako, viete, to by ste vy na tom nezarobili, to by na tom zarobili len tí tradery, ktorí by sa tam hneď vrhli na vás, jak na obetné baránky. To sú tí vlci, ktorí by vás obrali o všetko. Takže ten systém musí byť pevný a stabilný, aby ste s tým mohli. Samozrejme, každý ten protokol má nejakú roadmap, viete si to nájsť potom na oficiálnej stránke, je tam roadmap, čo kedy bude vychádzať. Ja vám poviem pravdu, že je to nastavené na počet peňaženiek, ale sú to premrštené čísla, sú dané viac a je to hlavne kvôli tomu, že nechceme s niečím meškať. Radšej dáme, že vyjdeme s tým neskôr, ako niekoho navnadiť, počúvaj ma, zajtra to je a to bude sklamaný celý život. Hej. Že to nevyšlo, že to vyšlo o 2 týždne neskôr, než čo, ne, tak bude mať z toho strašnú depresiu. Aj keď zarobil 10 000, ale 2 týždne bude mať depresiu. Ježiš, kde to je, už to malo výjsť a podobne. Poznáte tých ľudí, ktorí v podstate by do investícií ani nemali chodiť, lebo kto sa bojí, nech nechodí do lesa, ale nevadí. Sú ovládaní nie číslami, nie faktami, nie grafami, ale sú ovládaní emóciami a ja si myslím, že takí ľudia by vôbec nemali chodiť do investícií. Čo sa týka toho, čo vlastne Ultron Foundation so svojimi masívnymi ekosystémami, ktoré na nich rastú a DApps budujú, tak je to presne to, čo som hovoril. Je to v podstate používanie vecí, ktoré tu už známe, čiže poznáme, vieme čísla, ako tie aplikácie na tom trhu fungujú, vieme, aké majú obraty, vieme, čo robia, my ich inovujeme, my ich zlepšujeme, my ich decentralizujeme a vydávame konkurenciu na Web 3.0, čiže všetky platformy, ktoré poznáte a robia triliardy, my sme, není ich kópie, my sme inovovaní, technológie máme, to, čo oni ani nemajú, my máme tie technológie a vydávame to von. Čiže každá jedna táto aplikácia, keby pohotila len nejakých 50 miliónov, len 50, buďme pesimisti, 50 miliónov užívateľov, tak sa bavíme o tom, že to je najpoužívanejšia minca na celom svete. Pretože v dnešnej dobe nevyužíva ani jednu mincu viac než 100 miliónov ľudí. Čiže ani toho Etherea nemá viac než 100 miliónov peňaženiek na svojom. Čo sa týka ekosystému. Ultron Foundation je v podstate, ja vám to vysvetlím tuto na tomto grafe. Ultron Foundation je, verte to ako nejaká matičná doska, ktorá má jeden produkt, teda protokol Ultron, a ten má jeden produkt, čo je Staking Hub. To znamená, že si kúpite NFT Staking Hub, ktorý vám sám stakuje mince po dobu 5 rokov a potom vám ich vysype. Ako sme sa bavili pri kryptomenách, 3 až 5 rokov je ten základ, aby ste vôbec niečo zarobili. Hej, pretože tá hodnota sa musí vytvárať, tú hodnotu my platíme tých vývojárov, aby oni vytvárali tú hodnotu. Hej? To znamená, prilákavajú tam iných investorov, prilákavajú tam sami iných vývojárov a iné spoločnosti, ktoré prichádzajú na trh s nejakou hodnotou. Hej? Lebo tam dajú svoju aplikáciu a tú aplikáciu ľudia nakupujú a tá aplikácia má spoločnú kapitalizáciu cenomince. Čiže keď bude mať nejaká aplikácia 29 miliard kapitalizáciu, tak to má 29 miliard kapitalizáciu aj tá minta. Aby ste pochopili. Ste úplne na začiatku, pretože sa vydávajú prvé základné aplikácie, takže myslím si, že ste v úplne dobrom obore, pretože prvý rok sa robila nejaká základňa, nejaká infraštruktúra. Tento rok už sa začínajú zapájať aplikácie, začínajú sa vypúšťať a rok 2024 rátajte s tým, že to bude veľmi zaujímavý rok pre všetkých a budete kúkať. Hej? Samozrejme, to si viete pozrieť aj inde. Ale ako som hovoril, dôležité je to, že v dnešnej dobe robíme niečo inovatívne, niečo revolučné, pretože vieme tokenizovať spoločnosti, vieme tokenizovať veci, sme pripravení na real world asset. A pre tých, čo nevedia, čo to je real world asset, je to práve to, že celý finančný systém bude prechádzať na blockchainy. No, prechádza, pre tých, čo nevedia, už vyše 80 000 spoločností je tokenizovaných, deje sa práve v aktuálnom čase. 2025 prechádza celosvetová tokenizácia, začína to a 2028 má byť 5 miliard ľudí na kryptomenách.
Rozumiete? 14 rokov 4% populácie, najbližších 5 rokov 70% populácie. Musíte mať pripravený obrovský masívny ekosystém, ktorý dokáže odrážať dopyt trhu a ktorý dokáže predpovedať, čo sa ďalej stane. Áno. Samozrejme, že z tých DeFi systémov, ktoré boli predtým vyvinuté a nemajú šancu tokenizovať si je, nemajú vlastné siete pripravené, veľa z toho pozanikáva. A my hovoríme, my sme inovatívna a revolučná spoločnosť, takže my tu vydržíme 10, 15, 20 rokov a viac. Čiže to úplne stačí na to, aby ste si veľmi dobre zhodnotili peniaze v rámci kryptomien. Aby ste vedeli, banky sa budú tokenizovať. Čoskoro ETF v slovenských bankách bude vydávané už budúcim rokom. S nami na to točia už dneska aj reklamy. Nebudem hovoriť, ktorá to je banka, sú to dve banky, o ktorých viem. Takže každý jeden človek, keď vy sa teraz začnete špecializovať alebo nejakým spôsobom vzdelávať, tak tí ľudia za vami budú chodiť sami, pretože budú vidieť na vás tú odbornosť. Nie len vlátanie, sme najlepšia aplikácia a podobné iné blbosti, ne, práve tie fakty, grafy, čísla a tú technológiu, aby ste pochopili, uchopili, takisto marketing musíte vedieť všetky tieto veci. To sa viete veľmi rýchlo učiť, pretože ja to do tých ľudí doslovne tlačím formou rýchlošotikov, daj si kávičku, naplatíte 500 000 informácií a zistuj si, uč sa. Kryptomeny sú o to iné, že áno, môžete sa stať milionárom, ale áno, musíte sa o tom niečo vzdelávať. Toto nie je banka, kde sa vám starajú o peniaze a potom vám povedia, že máte záporný úrok. Hej, proste zabudnite na to. Finanční poradci niektorí, to sú tvrdí makači, klobúk dole pred nimi, ja by som to za tie korunky nerobil, ale vedia sa servírne postarať o klientov, vedia dreť, vedia makať, boli učení k tomu, že kryptomena nie sú hodnota. Národná banka to opisovala ako podvod, hej, Bitcoin je podvod a podobné veci a bohužiaľ mám pre nich zlú správu, budú sa musieť učiť, ako funguje tokenizácia, pretože banky idú byť tokenizované. Dneska Oracle Chainring už tokenizuje Swift platby, tokenizujú auta, tokenizujú domy, tokenizuje sa už úplne všetko. Bude sa vytvárať určitá niečo ako super obor, hej, a ten super obor dokáže dnešný finančný trh, ktorý má nejakú hodnotu, vypeckovať ďalších 250 krát. Hej. Bavíme sa o tom, že jediným riešením toho, ako z krízy von, jediným riešením toho, ako posunúť ľudstvo ďalej, je potlačiť ho cez blockchainy. Pretože môže výjsť umelá inteligencia, môže všetko to tu hypovať a tak. Blockchain a technológia blockchain je pripravená na to absolútne v kľude sa zosúľadiť s umelou inteligenciou, takže tam nie je problém, že aj keď vyjde nejaká nová vec, blockchain je to, čo tu bude rozhodovať najbližších 50 rokov. Budú aj super počítače, samozrejme nech sú, budú rýchlejšie blockchainy, ale proste blockchain je tá etapa, ktorá vás má zaujímať, pretože ide prerod celého toho, čo ste doteraz v reálnom svete poznali a predstavte si, že váš dom budete mať takto aplikácií, ktorý keď takto kliknete a predáte na burze, dostanete za to, ja neviem, $400 000, nech sa páči, v Bitcoine, v kryptomene, ako si len vyberete a váš dom je predaný, prepísané meno, nepotrebujete žiadnu úradničku ani nič. Ak si myslíte, že to je science fiction, nech sa páči, choďte si skontrolovať európske dotácie. Choďte si skontrolovať, koho hľadajú. Čo je Európska centrálna banka do CBDC. A vy si môžete vybrať. V dnešnej dobe sa môžete zapojiť do nejakého projektu, ktorý je nadčasový, alebo sa môžete zapojiť kľudne do Bitcoinu, do rôznych DeFi protokolov. Nech sa páči, zapojite sa. Pretože ak sa nezapojíte do 5 rokov, tak či tak budete na CBDC a tým vám vedia kúpnúť vaše peniaze, poviete niečo zlé na Facebooku, zablokujú vám účet, budete chcieť nakúpiť benzín, nenakúpite ten benzín. Je to na vás. Buď budete zastávať cash, ktorý nebude. Pre tých, ktorí majú radi drahé kovy, predával som drahé kovy predtým, než som začal s kryptomenami, čiže ešte pred tými 11 rokmi. Milujem drahé kovy, nedám na ne dopustiť. Rátajte s tým, že budú tokenizované. Prečo? Pretože zo všetkého, čo má nejakú hodnotu, viete urobiť aktívum. Jakmile viete z niečoho urobiť aktívum, nepotrebujete banky, nepotrebujete úvery. Pretože viete predať čas domu, máte na ňom plnú moc, ale viete predať, ja neviem, 1000 tokenov, 499, vy máte plnú moc nad svojím domom a získate $300 000. No potrebujete v tej chvíli banku na úver? No nepotrebujete, absolútne. Vo splácanie, jak si rýchlo odkúpite naspäť tokeny, tak si rýchlo odkúpite, môžu behať po svete a po burzách 20 rokov a budú meniť kedykoľvek majiteľa, ktoré sa automaticky budú zapisovať priamo do blockchainu.
že vlastnícke listy. Žiadna pani, ktorá tam opečiatkuje, alebo žiadny vagamut, ktorý vám ukradne vaše vlastníctvo. Nie. Vy ste vlastník, vy máte svoj kľúč. A celý svoj majetok dokážete nosiť tu v hlave pod kľúčom 12-18 slov, ktoré si treba vedieť zapamätať, alebo si ho zapíšte niekam. A ten lístok nedáte radšej nikomu, lebo kto bude mať ten lístok, má vaše bohatstvo. Alebo keď si to zapíšete tu v hlave, kúpite si takýto nejaký kľúč, hej, ktorom to budete držať. Ja používam SafePal, odporúčam každému SafePal. Tak jednoznačne sa k vašim peniazom nikdy nikto nedostane. Hotovo. Aby ste to pochopili. Poďme si teda pozrieť to, aby ste si nemysleli, že teraz mám čakať nejakých 5 rokov. Nie, samozrejme, sú s nami aj iné spoločnosti, ako som už hovoril, spoločnosti, ktoré vyvíjajú svoje vlastné DApps, masovo použiteľné aplikácie a sú pripravené na to implementovať tie miliardy ľudí počas nasledujúcich 5 rokov do svojho ekosystému. Bavíme sa o Lotoday, nech sa páči, máte ju vo viacerých jazykoch, sme dovolení aj v Číne, takže keby mal niekto ľudí v Číne, nech sa páči a vie po čínsky, môže im to povedať, alebo pôjde na svetové konferencie alebo webináre, ktoré robí priamo oficiálne spoločnosť. Máme tu celosvetový predpredaj lotérie, čiže to je produkt, ktorý je samozrejme urobený tak, aby by ste nemuseli nič riešiť, všetko za vás rieši blockchain, vy len vlastníte nejaké NFT, kam vám denne chodia provízie z toho, čo hrajú hráči po celom svete. Áno, čiže spustí sa tam nejaká hra Lotoday a podobne, kde sa budú predávať nejaké tikety. Vieme, ako tie hry zarábajú, vieme, aké sú tam obraty, vieme, akú máme šancu na úspech. Takže veľmi dobre do toho ideme. Samozrejme, budeme na Google Play, App Store, už sú hotové aplikácie. Prečo vám hovorím o tejto ako prvej a banku si nechávam na záver, pretože vychádza za mesiac. Už je predaných pár miliónov týchto revenue fair points. Každý ten revenue share point má nejakú svoju hodnotu a ide len o to, koľko si ich vy nakúpite. Samozrejme je to postavené na Binance Smart Chain, Ethereum, Polygon, Tron a Utron. Takže je jedno, kde to budete držať, všetky tieto siete vedia vám každý jeden deň kliknúť celosvetového denného obratu zo spoločnosti jej podiel. Je to decentralizovaná aplikácia, takže keď to budete mať na svojej peňaženke, nemôže vás nikto nejakým spôsobom okradnúť a nemôžu vám to ukradnúť a máte doživotnú v podstate zmluvu alebo doživotné vlastníctvo software. Hej? To je doživotný podielnik na obrate spoločnosti celosvetového lota, kasína, všetkých možných hier, ktoré existujú. Chcete vedieť, aký je obrat celosvetových 460 biliónov dolárov? Áno. A počas covidu narastol dvojnásobne. Takže len aby ste vedeli, že hráči vás vedia živiť, hej? Oni tie peniaze utratia, oni za to chcú utratiť tie peniaze, takže vás vedia živiť. Keď si uvedomíte, že oni by tie peniaze zahodili do niečoho iného, lebo sú závislí, tak určite je lepšie, keď ich využite vy pre svoju rodinu. Celé to audituje Čertík, to je najväčšia auditorka spoločnosť a celé to chráni Oracle Training, to je najväčší bezpečnostný protokol na svete, pretože je pospájaný s ďalšími ostatnými protokolmi. Čiže bavíme sa tu o gigantoch, ktorí toto celé zakladajú a s kými sú právené spolupráce na tom, aby to bolo najväčšie decentralizované herné kasíno na svete. Bavíme sa o tom, že sú tu nejaké revenue share points, tieto bodíky a tieto veci vám vysvetlia ľudia. Ja vám spomeniem jednu dôležitú vec. Je to dôležité z toho hľadiska, aby ste vedeli, jak funguje taká aplikácia, ktorá má spoločnú kapitalizáciu s cenným mince. Čiže má nejaký spoločný obrad, niečo dostaneme my ako majitelia, sú to nejaké drobáčiky, pozrieme sa na kalkulačku, uvidíte. 50% dostávajú naspäť tí hráči, čiže výherný pool, vyhrajú loto, vyhrajú v pokry, vyhrajú v rulete, je to ich vec. 5% sa okamžite z denného obratu nakupuje cena mince, to znamená, že tlačíme na rast ceny mince a okamžite sa to spáli. Tým pádom robíme masové spalovanie, vieme spáliť za 3 roky vyše 3/4 miliardy mincí, čo je masové spalovanie a myslím, že takéto počty spalovania minci nevidíte moc často. Spalovanie minci znamená, že zostáva hodnota minci na trhu, ale je ich menej, to znamená, že cena mince rastie, čiže vytvárame dvojitý denný tlak na rast ceny mince. To robí aplikácia. Keď chcete vidieť, keď sa spustil predpredaj tejto aplikácie, tým, že to je
tým, že to je na trhu, tak si môžeme ukázať, aký rast to malo a tlak na rast ceny mince. A ukážem vám, kde presne bolo spustený predpredaj Lotodej. Toto je spustenie predpredaju Lotodej v podstate 22. mája a pozrite sa, jak to začalo tlačiť cenu mince hore. Tuto boli uvoľnení 30%, takže ľudia nejaké mince popredávali a tuto samozrejme, keďže sa stále predávajú tieto veci, tak samozrejme znova to vytlačilo cenu mince hore a teraz je pomalý pokles, lebo ľudia samozrejme nejakú mincu predávajú. Vidíte tu práve jeden z najstabilnejších mincí počas bear marketu. V živote nebola v mínuse, vznikla v bear markete a bavíme sa tu o fakt kvalitnej minci. Pokiaľ nenaštudujete tokenomiku a white paper, kde je napísané, že týchto 50 miliard minci nie je celková hodnota minci, je to len možnosť toho, čo dokáže blockchain vymajntovať, takzvané vytlačiť, hej, emitovať, tak celkový počet i bude známy presne od 3,5 roka, pretože od 3,5 roka ak sa nevypredá, je to úplne jedno, koľko minci bude vonku, toľko ich ostáva, všetko ostatné sa automaticky spáli. Za 3,5 roka toto bude úplne iné číslo, čiže max supply tu bude niekde na, ja neviem, 15-20 miliardách a tuto bude samozrejme niečo v obehu a uvidíte už len, ako tie mince strhnú dajú. A vďaka práve aplikáciám, napríklad ako je Lotodej, budú dať masovo v priebehu veľmi krátkeho obdobia. Čo sa týka Útronu, CoinMarketCapu, nahodili tu, dnes keď ste mi písali veci, že nahodili market cap a podobne, ale nie, to bola nejaká chybička, pretože je to strategický krok, ktorý sme sa nakoniec rozhodli tam nedávať, pretože vyhypli by sme našu mincu, ne vyhypli a v podstate by sa nachádzala vďaka svojmu obratu niekde na nejakom 70. mieste a keď z 2000. miesta postupíte na 70. miesto, začal by extrémny hon na tú mincu a z 10 násobilo by to tú hodnotu tej mince, možno z 20 násobilo, možno z 30 násobilo tú hodnotu tej mince a bolo by to nevýhodné, keďže chceme čo najviac ľudí, aby sa zabezpečilo staking hubom, čiže mincami, ktoré sa môžu stakeovať počas 5 rokov a ono už by to tí ľudia potom samozrejme nekupovali. Čiže z určitého strategického hľadiska nie sme pripojení protokolom na CoinMarketCap, vidia a čítajú údaje len z burs, kde sme obchodovaní, samozrejme, ale máte tu plné prepojenie na GitHub, stránky a všetko ostatné si tu viete dohľadať. Verte mi, že takto lusknutím prstom môžeme spustiť prepojenie a lusknutím prstom môžeme spustiť to, aby minca vyletela niekoľkonásobne na hodnote. Nerobíme to zatiaľ, nie sme tí, ktorí potrebujú mincu vyhypovať, chceme ukázať, jak vie byť živý a stabilný celý ten ekosystém, ktorý sa bude vypúšťať teraz v roku 2024. A už teraz v decembri sa vypúšťa prvá celosvetová decentralizovaná aplikácia. To bude vizitka toho, jak vieme kvalitne tokenizovať spoločnosti a verte mi, za tým sú obrovskí ľudia, ktorí za tým stoja. Takže poďme si pozrieť, akým spôsobom sa viete na tom podieľať. Máte tu nejaké základné balíky, alebo ja by som to povedal NFTčka s nejakou hodnotou a počet tých dolárov vám nakúpi tzv. Revenue Share Points. Hej? A podľa toho, koľko máte Revenue Share Points, dostávate svoje výplaty. Poďme si pozrieť takú 5000. Jednoduchý, ľahký príklad. Tí, ktorí to nepochopíte, nevadí, ľudia, ktorí vás sem zavolali, vám to vedia vysvetliť, alebo ma budete sledovať viackrát. Hotovo. Tak nie je žiadny problém. To, že dneska nerozumiete niečomu, absolútne neznamená, že ja tomu nerozumiem, idem preč. No, takýmto myslením je stále tam, kde si. Áno, že prosím vás, dajte tomu šancu, treba sa tomu povenovať. To je ako keby mne niekto začal vysvetľovať niečo o raketových motoroch. Hej, on je odborník a ja viem akurát jediný raketový motor, keď si zapálim cigaretu a ťahám, poviem, že to je turbína, hej, takže by som mu asi nerozumel a keby som chcel o tom viac vedieť, tak jednoznačne dotazujem sa, pýtam sa ľudí, ktorí ma doniesli, hej, a on keď to nevie ten človek, ktorý vás doniesol, tak je v nejakej pozícii učenia sa a jednoznačne na to sú školenia a veci, kde vám to vieme kompletne vysvetliť. Ale poďme na ten detail. Čiže $5,000 balík, 6-násobná hodnota je 30 000. Hej, 5 krát 6 je 30 000. Jednoduchá matematika základných škôl, nebudeme tu robiť nič ťažké. Týchto 30 000 je tzv. Maximálna výplata. Čiže keď vám chodí 50, 100 000 dolárov, dajme tomu, každý jeden deň, hej,
tak sa vám napočíta hodnota maximálnej výplaty 30 000. V tom momente ste dostali maximálnu hodnotu, startuje vám odpočet 1 mesiac, po ktorý musíte znova dať $5,000. Tieto peniaze sú využívané na reklamy, čiže to uvidíte v časopise a podobne. Ultron Foundation si reklamy robiť nemusí, aplikácie budete vidieť všade. Hej? Prečo si Ultron Foundation nemusí robiť reklamy? Čo myslíte? Pretože aplikácie majú spoločnú kapitalizáciu s cenou mince. Ultron Foundation reklamu nepotrebuje. Keď chce Ultron Foundation reklamu, tak chodí na tie najväčšie blockchainové konferencie, ako je Dubaj, Londýn, Berlín, kde sme boli a máme obrovské úspechy. V Dubaji sme dokonca boli strieborní partneri. Takže myslím si, že to je poukázať, že sme boli medzi tými najlepšími. Mali sme tam dokonca špeciálny vstup, kde vystupuje možno len 10 najväčších vývojárov z najväčších kryptomien. My sme mohli tam byť a mohli sme prezentovať to, čo máme, pretože oni, naši partneri, ako je Ethereum a podobne, vedia, čo sme za projekt, vedia, aké máme kvality a tým pádom nám dovolili vystúpiť na takýchto konferenciách priamo na pódiach alebo do rôznych televízií. Čiže tam sa bavíme, že to sú už odborníci na úrovni, ktorí vedia, čo robia. Pre bežného človeka a smrteľníka je to čisté science fiction. To radšej doporučujem bežnému človeku ísť zatiaľ na nejaký komiksový festival. Aspoň sa zabaví, udí tam masky, ale na takýto technologický je ešte dosť zložité. Treba niekde začať, nemôžete zo základnej školy skočiť na vysokú školu. Áno, je to proste nemožné. Teda nemožné to není. Čo sa týka toho balíka, čiže nakúpiť si za 5 000, znova sa vám aktivuje zarábanie, znova dostávate každý deň z každodenného obratu. Viete, ono v normálnej spoločnosti by ste nemohli dostávať podiel. Predstavte si, taká Apple spoločnosť má milióny klientov a viete, koľko by potrebovali milióny účtovníkov, aby by dokázali každý jeden deň vyplácať zisk, takže to robia raz ročne, áno, raz ročne dostávajú tie dividendy a práve technológia blockchain umožňuje vyplácať obraty v reálnom čase. Že keď sa spraví uzávierka na tom blockchaine, do pár sekúnd máte svoju výplatu z obratu celosvetového herného kasína. A ja sa spýtam rovno, mali ste niekedy možnosť vlastniť svoje vlastné kasíno? Máte ho dnes? Môžete ho mať. Hej? A keď sa bavíme o tom, že to je decentralizované a držíte to na decentralizované peňaženke, nevie u vás nikto, koľko zarábate, máte to okamžite a máte to auditované. Áno, to je plne auditované. A keď to máte na Web 3.0, to znamená na vlastnej peňaženke s vlastným kľúčom, čo sa deje? Čo sa tým deje? Sú peniaze vaše pod vašou kontrolou. A to NFTčko, keď budete chcieť a budete to mať plné zuby, lebo vám nabehali, ja neviem, desiatky tisíc, hej? Samozrejme, keď sa to rozbehne, hneď prvý deň budete dostávať 10 000, ne? Počkajme si, to je obraty, to musí vytvoriť, ale budete dostávať 10 000, hej, tak to budete mať plné zuby, lebo nechcete toľko peňazí a vaše, ja neviem, ako by som to povedal, vaša aura s tým není stotožnená, hej, lebo mali sme tu takých ľudí, ktorí povedali, ja nebudem zarábať na ľuďoch, ktorí zarábajú vlastne na svojej rodiny a všetko prehrajú v kasíne. Oni to prehrajú tak či tak, ide o to, či to pomôže vám, alebo pomôže to vašej rodine. Ja sa na to pozerám takto, bohužiaľ. Hej. Ja sa volám Sekula, moja viera je sekulárna. Dobre, čo sa týka toho balíka, čiže vy si to obnovíte a znova vám to zarába. Máme tu samozrejme pre ľudí, ktorí poznajú tieto spoločnosti, ktorí sa vyznajú v tomto, niektorí tu z vás určite rozumiete tomu, takže viete, akú to má hodnotu a to sú balíky za 50 000, kde je maximálna výplata $500,000 a 100 000 je maximálna výplata 1 000 000. Čiže aby ste vedeli, tie NFTčka sú doživotné. Ale nedoporučujem niekomu piť viac než mesiac a zabudnúť. Lebo jakmile zabudnete ten mesiac, NFT sa spáli a znova sa vydá na burze a to už kúpiť nestihnete, lebo tam bude ďalších 100 000 Číňanov, ktorí to budú chcieť kúpiť. Hej. Pochybujem, že niekto to bude predávať. Možno niekto bude obchodovať s tými menšími za 100 eur a v tej chvíli to bude mať hodnotu 3, 4, 5 000 dolárov to NFT, pretože ľudia vedia, že z toho zarába, nakúpu si ich stovky a potom ich bude časom predávať na burze za vyššiu hodnotu. Hej. Až takú, pokiaľ sú ľudia ochotní za to NFT dať. Je ich len obmedzený počet, takže vždy ich bude ten istý rovnaký počet. Prečo vám ho vymažú z peňaženky? Je to kvôli tomu, že keby niekto stratil peňaženku a viac než mesiac neobnoví ten token, tak tie peniaze idú zbytočne niekam do vesmíru a nikto k ním nemá prístup a zahadzujeme to, čoho môžeme mať podiel, alebo môže mať podiel iný človek na tejto planéte. A toho človeka, čo je nešikovnosť, že to neobnoví, alebo stratí peňaženku, to je jeho chyba. Na svoje peniaze treba vedieť dozerať.
Áno, 30% peňaženiek sa stráca, takže povedzme si pravdu, je to vysoké percento na to, aby sme 30% tých provízií, ktoré tam dojdú, a nebavíme sa tu o malých číslach, to vidíte na kalkulačka, aby sme 30% týchto provízií dávali niekam do vesmíru. To ako viete čo, radšej zrušiť a radšej to vydať novým ľuďom, nech si to znova nakúpia. Hej. Uh, sme už v takej fáze, že sme v etape 5., kde dostávate o 30% viac, než si kúpite. To je bonus pre tých, ktorí chodia. Tí dostávali o 100%, 80% a pomaly to bolo vypredávané, čiže máme za sebou vypredaných pár miliónov kusov. V dnešnej dobe v tejto etape je už vypredaných, tuším, že už je tam len 17 miliónov kusov. Verte mi, jakmile to dojde, nakupovať teraz, pozývať ľudí, nech si to kupujú teraz, jakmile to vyjde a uvidia ľudia, jak im tikajú peniaze. Každý jeden deň na peňaženku nestihnete to potom. Nestihnete, preťaží sa systém. Videli sme, akým spôsobom, lebo totiž kancelária nie je blockchain. Aj keď je to čítačka blockchainu kancelária, kde si to nakupujete, tak tá blockchain nie je. Budete musieť čakať a môže sa vám stať, že nekúpite nič. Lebo 14 000 Japoncov alebo 200 000 Korejcov sa rozhodne, že to vykúpia. V dnešnej etape máme vyše 300 000 členov. Takže musíte rátať s tým, že sme celosvetoví, sme všade a myslím si, že treba počítať s tým, že keď sa to spustí, tak sú tam nejaké dôkazy. Poďme si ukázať reálny príklad na nejakom 5000 balíku. Takže reálny príklad, viete čo, ešte povieme, toto tu je 22.05, tým, že sme meškali, dám viac času, môžeme ísť aj na ten ďalší projekt, ale budem to hovoriť už veľmi rýchlo a veľmi stručne. Máte svoje NFT za 5000, dostávate 30% viac, je zhruba 300 000 tiketov predaných, dostávate $11 denne. Keď si pozrieme 0,5% z celosvetového trhu, postupne to bude rásť, áno, samozrejme, hej, postupne to bude rásť. Ja neviem, pol roka, rok aj pol, je to úplne jedno. Hlavné, máte to doživotne, takže je to úplne jedno. A hlavné je, že 200, je to 6 miliónov tiketov, to je 0,5% z celosvetového lototrhu. Hej, len lototrh, nebajme sa o pokry a máte tam $226 na deň. Čiže každých 23 dní dostanete $5000 a čas na maximálnu výplatu, čiže každé 4 mesiace budete 4,5 mesiaca budete obnovovať svojich 5000, aby ste znova dostali svojich 20 000. Samozrejme, toto je kalkulačka, ktorá má obmedzené. Keď dosiahneme 15% trhu, tak si to len znásobne. Hej. Keď sa budeme baviť o nejakých vyšších číslach, táto kalkulačka, viete si to pozrieť na stránke, vy si tam vypočítavať, čo chcete, tak jedna výplata je 1300. Hej. Každých 23 dní dostanete 30 000 váš kapitál, áno, každých 177 dní, hej, budete musieť obnoviť maximálnu výplatu. Pri 30 000 si viete pozrieť, koľko je maximálna výplata. Je to výplata $240 000. Čiže po každých $240 000 si to obnovujete. Samozrejme, keď bude rásť ten obrat tých tiketov viac a viac a budeme mať, ja neviem, 10% trhu, tak samozrejme tieto dni sa budú veľmi rýchlo krátkovať, veľmi rýchlo. Takto fungujú NFT, teda všetko to máte auditované, všetko to máte chránené a ste vy jediným vlastníkom. Aká je dneska je výhoda? Pýtal som sa minulé vlastne na suporte, som sa pýtal, že akým spôsobom, kedy prestali vlastne ľudia pridávať, lebo toto číslo tu už svietí rovnako a nehýbe sa. Toto je testnet, čiže bolo to testované pri 50 000 účastníkoch, hej? Čiže nebolo to v Google Play, kde je 3,6 miliardy ľudia, milióny hráčov, bolo to len pri 50 tisícoch účastníkoch a obrat bol zhruba 600 000 denne. Čiže keď sa pozrieme na 600 000 denne, tak pri balíku 5000 viete, že dostanete $600 mesačne. Slušný, pasívny príjem len pri 50 000 účastníkov. Hej. Bavíme sa len o tom, že ľudia znútra spoločnosti, ktorí sa tam hrali a testovali to, tak robili obrat $600 mesačne pre človeka, ktorý má balík tohto typu. Človek samozrejme, ktorý má balík tohto typu, tak dostával trošku viac, dostával $1500 mesačne a podobne. Čiže to sú tie čísla, to je kalkulačka, s tým sa vy musíte vyhrať samozrejme. A samozrejme, jeden deň môže byť obrat 600 000 tiketov, druhý deň môže byť 1,5 milióna tiketov, tretí deň môže byť 5 tiketov. To si musíte už vy nejakým spôsobom. My vieme štatistiky, my vieme čísla, jak to funguje, my vieme, čo je za tým, vieme, ktorí ľudia to robia, kto to má na starosti. Samozrejme, to von nepôjde nikdy. Tí ľudia, ktorí sú v tomto hernom systéme a dneska aj viete, že tých hier funguje veľa, sú vždy všetci väčšinou anonymní, nechcú vystupovať na verejnosť. Je to proste trh, ktorý je určitým spôsobom trošku inak postavený a
sú veľmi skromní multimiliardári, takže nepotrebujú mať niekde svoju slávu. Dobre, takže toto je Lotodej. Poďme si predstaviť ďalšiu aplikáciu, ktorá vychádza už budúci rok. Na začiatku toho roka môžeme povedať prvý alebo druhý kvartál. Bude aj demo aplikácia, kde to budete vedieť si pozrieť, aby ste si vedeli rozhodnúť, či si to kúpite alebo nekúpite. Už je hotové všetko. Aby ste vedeli, tieto projekty sú kompletne hotové, tam ide len dátum vypustenia. Samozrejme, vypustenie závisí od toho, teraz sa rokuje vlastne z Visa a Mastercard, pretože viete, že Visa a Mastercard čistili trh, čistili karty spoločnostiam, ktoré nie sú dostatočne auditované, ktoré nemajú dostatočnú ochranu pre tých klientov a samozrejme nedodržujú legislatívy. Tu sa bavíme o bankovej aplikácii, ktorá kompletne prepája váš bankový účet s kryptomenami. Čiže nebavíme sa, pozor, o nejakej decentralizovanej. Je to centralizovaná aplikácia, ale má výhody, ktoré vám dneska aj na trhu neposkytuje absolútne nikto. Absolútne nikto. Čiže máme tu nejakú čiernu dieru, kde sú síce internetové banky, dokážu robiť všetko a my vieme, že ich používame. Hej. Staré banky tie sú uchlapávané, proste sú nešťastné z toho, čo sa deje, lebo nejaká internetová aplikácia, ktorá ani nemá zamestnancov, zarába miliardy. Hej. A bavíme sa tu o tom, že vychádza takáto aplikácia, ale žiadna z nich není kompletne prepojená s kryptomenou. Viete tam na mieru nakupovať bitcoiny, ethereum a všetko možné, čo len chcete. Viete to predávať v reálnom čase, viete to stade posúvať, čiže nekupujete nejaké ETF, kupujete oficiálne kryptomenu. Stoja za tým dve banky, zatiaľ vybavuje sa tretia, čiže sú za tým miliónové spoločnosti, banky, ale toto sú v podstate partnery a jediné, na čo sa čaká, Visa a Mastercard dajú signál, kam môžeme ísť vydávať karty, vtedy sa to spustia. Hej. Čiže Visa a Mastercard si čistia teraz ten európsky trh, začneme pravdepodobne postupne, otvára sa prvý a bude sa otvárať prvý európsky trh. Potom sa ide do Ázie a podobne segmenty, lebo samozrejme tie karty treba vydávať aj postupne. Dobre, bavíme sa o tom, že to je bežná aplikácia, ako keď používate svoju doterajšiu banku, s ktorou ste zvyknutí posielať si tam peniaze, kľudne si tam posielate výplaty, kľudne si tam robte všetko. Je to proste banka, hej, tým, že vie vám poskytnúť plný prístup k exchange k kryptomenám. Áno. No samozrejme, na tom zarábajú banky. Banky zarábajú na rôznych poplatkoch, na rôznych programoch, ktoré tam majú. No a čo to pre vás znamená? Vy sa môžete stať spolumajiteľom tej danej aplikácie, toho softvéru a podielu na tom obrate. Je to zase revenue share points a všetko to rozhoduje blockchain. Čiže zase blockchain všetko prepočítava, blockchain vás vypláca každý jeden deň nejakou stanovenou odmenou. Viete získať až 20% z toho trhu. Dneska je predaj 50 miliónov, pretože banka si nechala nejakú rezervu. Samozrejme je to tak nastavené, že keď vyjde ďalších 50 miliónov, už to nezoženiete za tú sumu, čo to máme dnes. Sme výhradní distribútori, proste dve spoločnosti, sú proste spoločnosti Web 3.0 strany so svojimi produktami a my sme Mavi Global, ktorá je spoločnosť tiež samostatná, tiež decentralizovaná nejakým spôsobom. My distribuujeme tieto produkty a služby a dostali sme výlučnú zmluvu celosvetovú mať 50 miliónov k dispozícii týchto revenue share pointov, NFT-čiek, hej, ktoré samozrejme zase prechádzajú auditom a týmito vecami. Viete, tam sú banky, tam všetko prechádza auditom. Hej. Čiže tam musíte prísne regulácie dodržovať, aby ste to vôbec mohli také niečo vypustiť. Čo sa týka samotných NFT-čiek, majú len iné obrázky, funguje to úplne rovnako, ako keď som vám vysvetloval NFT, čiže zase je to obnovovací podiel, čiže mesiac dostanete, keď sa vám vyplatí plný podiel, dostanete mesiac na to znovu obnovenie, počas toho, pokiaľ to neobnovíte, peniaze nedostávate, čiže aby som to hneď druhý deň obnovoval. Hej. Samozrejme máme tu aj väčšie balíky pre ľudí, ktorí vedia, o čo ide. Vedia, že keď za tým stoja banky, tak to niečo už trošku znamená. Hej? A potom tu máme prvé kolo. V dnešnej dobe z prvého kola, kde dostávate o 100% viac, v dnešnej kole prvého kola už zostáva, to si viete vždy kontrolovať tu, zostáva k dispozícii už len 2,5 milióna. Verte mi, toto sa teraz rýchli. Prečo? Koniec prvého kola. Potom dojde druhé kolo, dostávate menej a potom dojde tretie kolo, tiež dostávate už len 70%, teda o 70% viac
Hej? A potom dojde štvrté kolo. Pozor, tu si treba niečo všimnúť, dostávate len 10% poplatkov obratu tej banky na poplatku. A to už je rozdiel, pretože pri týchto prvých troch kolách dostávate 20%, tu už len 10%. Treba si uvedomiť, kedy do toho vstúpiť. Samozrejme, máme tu nejaký výpočet poplatkov denného obratu zase, či dám si nejakú kalkulačku pri 5 000 $. Mám 100% návratnosť, lebo som to kúpil v stage 1, keď chcem počítať stage 3, mám 70% návratnosť. Čiže máme tu nejaký 1 200 000 obrad na denných poplatkoch, celosvetová banka, v aplikácia, ktorá doslovne vyplní dieru na trhu, takže si viete predstaviť, aký náhon ľudí, ako kde všade budú reklamy, Viete veľmi dobre, jak urobilo vieš, jak to oni volali, Kro, oni majú mincu Kro, no, teraz ma to nenapadá. Ména, to je jedno. Proste viete, že mali reklamy na hokejových štadiónoch a podobne, a jak ich to eskalovalo a možno všetko možné, takže sa stali nejakou zmenárňou a aplikácia, všetko mali svoje karty a podobne. Viete si predstaviť takéto reklamy, koľko miliónov užívateľov k tomu sa dostane a keď hlavne máte niečo, čo na svete nemá absolútne nikto. To je veľmi proste. Absolútne nikto. Ste inovatívni, ste prví. Jak som hovoril, revolučné, inovatívne idú a môžu dojsť kópii, koľko chce. Dôležité, kto je prvý. Takisto, prečo Bitcoin je taký? Je prvý. Prečo Ethereum je taký? Lebo nie je to kopia, je to výnimočný a zase z tých prvých systémov, ktoré to vedeli, je prvý. A zase DeFi prvý v tom, čo daný DeFi vyrábal. To je veľmi dôležitý faktor, ktorý si musíte uvedomiť. No a dobre, poďme teda tu. Tu máte nejakých partnerov, to si potom čítajte, keď chcete. $5 000 pri 1,5 milióne máte $39 denne, každých 129 dní dostanete 5 000 a každých 770 dní máte vyplatených 30 000. OK. Poďme na to, že banka bude časom rásť. Ináč poviem pravdu, pri banke je to rýchlejšie samozrejme, lebo viete, aké sú problémy. Dneska aj 38% klientom blokujú peniaze banky, aby sa nevstúpili do kryptomenového trhu. Vieme o tom, že bude masový nárast ľudí do tohto trhu a nebudú im to schopné, tie aplikácie a tie burzy, ktoré v dnešnej dobe sú, nebudú im schopné v toľkých financiách robiť tie obchody. Samozrejme budú vznikať nejaké banky, budú vznikať nejaké kopie, ako sme my, ale my budeme prví. Takže viete si predstaviť ten nášup tých miliónov užívateľov. Takže tie milióny užívateľov samozrejme vyhajpujú tú cenu a keď si zoberieme len denný obrad tej banky nejakých 8 miliónov, tak sa bavíme o tom, že pri 5 000 balíčku dostávate $836 denne a každých 6 dní $5 000. Je to veľmi slušné, veľmi veľký potenciál. Toto je variabilné. Rôzne. Ja vám ukážem len to, že toto je monthly subscription, čiže nejaké tie balíky majú nejakú hodnotu. Vypočítal som to a v podstate toto tu bude naplnené hneď prvý deň, hneď prvý týždeň, pretože vieme, že 300 000 ľudí čaká na Flipme. 300 000 členov chce okamžite túto aplikáciu. 300 000 ľudí čaká na Flipme. Takže si kúpia balík, ktorý je najvýhodnejší. Samozrejme, nemôžeme hovoriť, ako to je, aké sú tie ceny tam, ale poviem vám pravdu, každý ho asi bude kupovať, pretože výjdu s tým, čo je absolútne, či už cashbacky, alebo čo, nebudete mať konkurenciu. Bavíme sa o najvyšších možných cashbackoch, aké kedy vôbec vyšli takýmto spôsobom a viete, čo to robí s ľuďmi, taký cashback. Takže toto tu sa naplní hneď prvý mesiac. To bude každý mesiac, tento poplatok bude nielen toto, ale samozrejme to číslo bude navýšené. Zase toto je len okraj kalkulačky, nie okraj trhu. Nie okraj možností. To je len pre to, aby ľudia nemali veľké oči, tak to končí pri takejto sume. Takže toto je potenciál, samozrejme všade pri tých stránkach, pri tých veciach máte odpovede na otázky, rôzne veci a je veľmi dobré ale je to aplikácia, ktorá svojou formou a svojím podielnictvom je decentralizovaná, tak myslím si, že je čas uvažovať, kde sa zapojiť, pretože do 5 rokov buď budete používať kryptomeny toho štátu, alebo budete používať kryptomeny, ktoré vám aspoň niečo zarobia. Poviem vám pravdu, je to jedno z najposlednejších období, kedy kvalitne viete zarobiť na kryptomenách. Áno. Ten bullrun, čo bude, to bude jedno z neskutočných. Buď bude tento, alebo ten nasledujúci jeden z najväčších bullrunov a potom už taký bullrun v živote nebude.
Takže vážne, prečo? No pretože už väčšina ľudí bude v kryptomenách, pretože tie trhy už budú regulované a už toľko nebudete môcť zarobiť. To je, bohužiaľ takto je, to je. A my sme veľmi radi, aj keď sme DeFi, aj keď sme, ja viem, že veľa ľudí ide a chce schovávať nejaký majetok a podobne, a my sme veľmi radi, že tie regulácie sú. Viete prečo? Regulácie ukážu prstom na toho, kto podvodník je a kto není. Pretože vieme, že na trhu, na Facebooku je toľko Ponzi schém, toľko firiem, ktoré nemajú vlastné transparentné financovanie, neukazujú, aké majú obraty, neukazujú veci a väčšinou klamú ľudí, zarábajú brutálne na tých ľuďoch a podobne. Ja nehovorím, že nedá sa na ničom inom zarábať než na ľuďoch, hej, že jo, ľudia platia, ľudia majú keše, community, hej, ale proste ja tomu hovorím niekedy až zlodejina, ale keď vy vybehnete s takýmto niečím, je to plne regulované a všetko, aspoň máte istotu pre tých klientov, že sú v bezpečnosti. To je veľmi podstatné, veľmi dobrá vec, tie regulácie pomáhajú odhaliť práve tých Ponzi schémárov, takže vítajme regulácie, vítajme rôzne veci takéhoto typu. Samozrejme, nie úplne všetky a samozrejme ja vám nehovorím, že máte vstúpiť do CBDC a byť kontrolovaný vládou. Ja som DeFi, mne sa páči DeFi, poďme budovať slobodné financie, vstúpme do tých slobodných, lebo inak budeme donútení vstúpiť do tých, ktoré sú kontrolované a poďme rozvíjať ten trh, poďme to používať. Poviem vám pravdu tak, teraz došla nová ona, tuším, že Bear Intelligence to zverejnil, Turecku používa 40% populácie. 40% populácie v Turecku už používa kryptomeny. No my na to, že v Čechách a na Slovensku boli jedni z prvých na svete Bitcoin komunít, tak sme pekne v plienkach. Tak buď nás tu niekto niečo zle učí o tých kryptomenách, alebo nevedia, jak ten svet funguje. Netuším. Ale proste sme v plienkach. Takže buď to je naša nejaká kultúra konzervatívnosti, hej, v niektorých momentoch aj tu nie len konzervatívnosti, hej, alebo niečo tu nie je správne, tak poďme tých ľudí niečo vzdelať, poďme ich učiť, poďme im konečne zarobiť peniaze a poďme ukázať, že na tom trhu máme svoje zastúpenie, máme svoje miesto a že môžeme pripraviť a pomôcť tej svetovej decentralizovanej ekonomike. Je to len na vás, či sa chcete učiť, či sa chcete vzdelávať. U klientov to není o tom vzdelávaní, ale ja hovorím, všímajte si, starajte sa, pretože kto sa bude vzdelávať, kto bude vedieť, to nie je len o jednej investícii, že si niečo kúpite a máte z toho podiely. OK, super, zbohatli ste, hej, máte nejakú vec, zarobíte na tom, dúfajme, hej, zarobíte na tom, všetko si prajeme, všetci si prajeme zarobiť na tom, ale tam bude ďalších 15 vecí, na ktorých môžete zarábať. A keď nebudete chodiť na tie webináre, keď nebudete chodiť na tie školenia, zarobíte len na jednej veci. A poviem pravdu, toto tu sú tie najmenšie veci. Dojde landing a borrowing, také etape, také firmy za tým stoja, že neuveríte. A keď to vyjde von, to sa pripravuje teraz, samozrejme je to spoločnosť, ktorá teraz spolupracuje a buduje to celé na Ultron protokole, tak budete kúkať, jak sa ešte dá zarábať a práve počas tejto etapy tých prvých 5 rokov. Takže to, čo prichádza v roku 2024, je neuveriteľne veľké. Teraz sme to pripravovali vyše rok aj pol, teraz sa to ide vypúšťať, ešte je veľmi dobrá etapa na to vstupovať. Ďakujem vám za pozornosť, všetkých vás ale ešte pozývam na záver, predtým sa rozlúčime, vás pozývam, dneska som trošku natiaľ, bol som taký podrobnejší, hej, niekedy to odpláknem, ale pozývam vás všetkých, pýtajte sa ľudí, keď si chcete ohmatať spoločnosť, dochytať, dozvedieť sa, čo tá firma urobí. Na webináru sa to nedozvedieť, nemáme povolené hovoriť všetko, samozrejme držia si to na tie veľké eventy, kde nás dojde cez 2000 ľudí a podobne. Najbližší bude takýto event v Budapešti 10. januára. Staňte sa členom, poďte tam pozrieť ako investor, ako budovateľ toho, aby sme zhodnocovali náš projekt a tam si viete firmu ochytať, viete si pozrieť vývojárov, viete si pozrieť priamo alfabet investorov, jedný z najchytrejších ľudí, hej, na svete, z jedných najlepších vývojárov na svete, môžete tam stretnúť CEO spoločnosti, týchto spoločností, bude tam hovorené a prezrádzané o mnoho viac vecí, je to január, je to štart do roka 2024, niektoré veci ani nebudú prezentované na webinároch, niektoré zárobky a možnosti nebudú prezentované úplne všetkým, takže zaujímajte sa o to,
poďme sa stretnúť v Budapešti, môžete sa stretnúť so mnou, môžeme sa potom navzájom porozprávať a jednoznačne myslím si, že to bude jedno z najlepších stretnutí a rok 2024 si užijeme. Vidím tu, že tu je niečo, hezký večer, nejaká otázka, tak zodpoviem ešte nejakú otázku a utekám a vám už dám pokoj. Hezký večer, mňa by prosím dotaz. Občas mi lidi řeknou, že niečo ako Flipmi už má napríklad Binance, že také mohou platiť kartou v kryptu, tak proč zrovna Flipmi? Môžu platiť kartou v kryptu. Super, paráda. Majú tam snať IBAN účet? Nemajú. Kde to držia? U tretej strany, nie vo svojej peňaženke s vlastným kľúčom. Nemá takýto produkt nikto. To len tí ľudia, buď mali zle vysvetlené Flipmi, alebo sa nerozumejú do tejto veci. To je úplne jednoduché. Sú len dva dôvody. Nevedia, ako to funguje, čiže nerozumejú sa tomu, alebo nepochopili Flipmi. Čiže ak tí ľudia sú, poďme sa baviť, poďme dať fakty. Fakty milujem. Dáme si fakty pre a proti a poďme. Máte bankový účet? Máte okamžitú výmenu pod vlastnou kontrolou? Alebo vám to mení firma, cez ktorú kartu to nakupujete? Aha, dobre. Keď to nakupujete cez tú banku, tá banka vám to dovoluje? Máme tu veľmi veľa ľudí, ktorí blokujú banky karty, že jo? Platby. Aj do Binance, aj do Binance. Ešte tá Revolut tam púšťa, jak sa dá. Ale proste kto nebude poslúchať regulácie, ten nebude môcť mať tieto veci. Hej. Bohužiaľ, tam sa nevyhneme. Ale vlastný bankový účet priamo prepojený s kryptomenou je absolútne niečo iné. A ak viete, tak Visa aj Mastercard skončili spoluprácu s Binance. Neviem, či vám to musím hovoriť, vyčistili Binance doslovne. Týmto spôsobom odrezali Binance od toho, že Binance mala vlastné karty, samozrejme, hej. Ale stále nemali vlastný IBAN účet. Hej. Čiže my sa bavíme o tom, že vy pošlete spoločnosti peniaze, alebo, a ona vám nakúpi kryptomenu, ktorú vám pripíše na tom vašom účtu, kde nemáte IBAN, hej. Alebo vy si pošlete peniaze na vlastný bankový účet, kde si to sama nakúpite a pošlete si to kam chcete. Za sekundu. Je to rozdiel, že? No, tak vidíte. A v druhom prípade ešte, hej, to je len pre tých trh, hej, lebo to je ten trh nás bude živiť, pretože tie poplatky nás budú živiť, tých ľudí, ktorí to budú chcieť, takúto rýchlosť, takúto výmoženosť, verte mi, budú to chcieť všetci, pretože tá cenzúra, ktorá dneska existuje, tá vec, ktorá dneska existuje, je obrovská a my prinášame free. My prinášame brutálnu slobodu nákupu kryptomen akejkoľvek hodnote s jedným obyčajným KYC, jednou ľahkou verifikáciou, že nakúpiť aj za $500,000. Áno. Čiže bavíme sa o tom, že váš bankový účet pod vašou kontrolou, vaše kryptomeny pod vašou kontrolou. Hotovo, vybavené. Bezkonkurentné. Nemá to nikto na svete. A potom sa bavíme o tom, že vy si kúpite podiel a máte obraty na tom. Hej? Ale to je len pre tých, ktorí vedia o tejto veci skorej, než to vyjde možno v januári, februári. Nebudeme predbiehať. Poviem vám, môže to vyjsť v prvom kvartáli alebo v druhom kvartáli. Nechajme sa prekvapiť. O tom rozhoduje Mastercard a Visa, pretože s nimi komunikujeme a pretože hovorili, že musia dočistiť trh, keď všetko bude pripravené, vybiehame von. Takže tam je už dohoda, to aby ste vedeli, to je už dohodnuté. Oni hovoria, že musia si popripravovať nejaké veci, aby nás mohli vypustiť von. Takže my splňame absolútne všetko. Takže ďakujem za sledovanosť, dúfam, že sa vám tento webinár páčil. Veľmi rád sa s vami stretnem v Budapešti. Niektorých z vás bereme do Mexika, niektorých z vás bereme do Singapuru. Veľmi rád určite pokecám s ľuďmi, ktorí tomu moc nepochopili. Máme tzv. Follow-upy na otázky pre tých ľudí, ktorí chcú vedieť niečo viac, ako začať, čo začať. Pozrite sa. Ahoj, Jozef. Ako začať, čo začať, pozrite sa. Ten človek, ktorý vás sem priniesol, možno dneska aj nevie všetko. Možno je úplne nový, len sa mu to páčilo, že vás pozval, ani nevie, jak vás sem dostal, super paráda, budete radi, že ste tu, ale určite sa na neho obráte a on, keď niečo nebude vedieť, obráti sa na nás. A doporučujem ľuďom, ktorí ešte nevedia, majú tu svojho kamaráta, nemusíte mudrovať, nemusíte byť mudrý, na to máte predsa mňa. Ja budem mudrovať, ja budem mudrý, hej, a viem to vysvetliť, vieme si dať tomu kóly, vieme si dať všetko akurát. V útorok máme ešte takýto jeden webinár, hej, pre ľudí,
a potom ja tu nebudem, lebo cestujem do zahraničia a vrátim sa 1. decembra, akurát piatok večer vysielam. V nedelu ďalšiu, potom vysielaní v nedelu mám školenie, technologické otázky a veci, ktoré sa týkajú práve tohto do hĺbky nejaké, môžem povedať len určité veci. Tam je určitá vec, ktoré všetko vám povedať nemôžem. A len také veci, ktoré v podstate firma vypustí. A máme aj školenia pre tých ľudí, ako správne kontaktovať, ako správne pozývať svojich kamarátov, aby to nepochopili, že na nich chcete nejakým spôsobom zarábať alebo niečo, lebo ľudia sa tohto boja, ale práve, aby ste pomohli svojim známym využiť to, čo na tom trhu je a aby boli všetci spokojní, šťastní a budovali si ten finančný wealth builder wealth buildery, hej, a naučili sa niečo o tých trhoch a naučili sa správne, ako sa na tých trhoch pohybovať a to všetko školím, to všetko učím. A svoje know-how vám dávam vždy na začiatku webináru tých 30-40 minút, ktoré poviem k tomu, ako sa správa na tom trhu. To je moje know-how, vďaka tomu som zarobil, vďaka tomu som tam, kde som. A to je práve to, čo vám dávam zdarma. Čiže myslím si, že každý jeden človek, ktorý príde na tento webinar, dostane takú pridanú hodnotu, ako nedostáva nikde inde. No. Keď sa mi zopakuje, že tu budem mať zase 100 ľudí a zase 100 ľudí, ja vám poviem pravdu, ja len rozšírim miestnosť na 200 ľudí, ale zatiaľ to bolo len také 100, nebolo vás tu dosť, keď vás tu bude viac, potom to rozšírim. Kto neskôr chodí, sám sebe škodí a ja to hovorím vždy a keď uvidím, že tam sú, že mám veľa sťažností o tom, že nemôže sa mi pripojiť ten, keď tam bude minimálne aspoň 20 ľudí, ktorí sa chcú pripojiť, OK, vtedy som ochotný rozšíriť miestnosť na to. Nemá to význam. Aj tak pozrite sa, koľko vás dneska aj zostalo. Koľky vydržali dokonca, poďme si to kúknúť to čísielko. Jak to, že to nevidím? Moment. Takto. 73. Vidíte, takže 27 ľudí nevydržalo ani len do konca. Tak zatiaľ nepotrebujeme miestnosť na 100 ľudí. Perfektne. Úplne som spokojný. Tie čísla treba sledovať. Prajem pekný večer všetkým. Rád to s vami uvidím a prepáčte, že sme to dneska natiahli. Začali sme o 10 minút neskôr, skončili sme o 20 minút neskôr, ale aspoň ste mali podrobné veci a aspoň ste to mohli mať hĺbšie vysvetlené. Pekný večer prajem. Držte sa. Ahojte.